Dobrý večer. My sme sa tu ešte nevideli. Ďakujem, že ste prišli na dnes na debatu o strachu a odvahe v politike, lebo keď sme rozmýšľali o tom, vypadlo tak, že Martin Dubeci sa ozval, že či nerobí nejakú debatu, tak sme sa nad tým zamysleli a povedali sme si, že teda dosť je taká hystéria teraz na Slovensku pred voľbami s tým strachom. Takže zoberieme si túto tému, ale že aby sme nehovorili o strachu, ale aj o odvahe. Potom sme si robili takú anketu, že kto bol najodvážnejší politik v dejinách Slovenska, v tých nových. A tam to vyšlo na Ivana Mikloša, tam sa zhodli všetci, 4 či 5, čo sme o tom rozmýšľali. Tak potom sme zavolali pána Mikloša, on povedal, že príde. No a k tomu sme ešte zavolali Matúša Kostolného, čiže Martin Dubeci, Ivan Mikloš, Matúš Kostolný, šéfredaktor denníka N. A zámerom je dnes sa tak ako porozprávať. Nie je to predvolebná debata, že nechceme riešiť nejaké to, čo sa teraz deje všetko, ale skôr tak zohľadniť alebo teda zreflektovať ten vývoj Slovenska za posledných 20 rokov a podiskutovať naozaj o tom, o odvahe a o strachu a o tých premenách, o ktorým došlo. Keď vnímame strach a odvahu ako nejaké činitele, ktoré formujú politickú vôľu, tak oni sú aj vo vzťahu asi k politickému marketingu. A to sa na Slovensku, všetci si aj vy dobre pamätáte, že inak to bolo v 90. rokoch, inak to bolo za Dzurindových vlád. Tá situácia dnes je úplne taká neštandardná, čiže naozaj tým premenám, ako významným došlo, tak sa chceme o tom baviť. A postupne tak ako... Ja vysvetlím ešte, že prečo tie obrázky sú vzadu, tie zvláštne obrázky za nami. Tak som si vlastne uvedomil, že minulý rok posledná výstava Novej synagógy bola tiež o strachu. Strach pôvod štátu sa volalo. Tak som to tak spojil, že budeme púšťať tie obrázky z tej výstavy. A našiel som aj... Tá výstava sa vtedy odvíjala od tejto knihy. To je taká základná knižka Thomas Hobbes Leviathan. Našiel som mimochodom teraz, že v Amerike, že tých najlepších 10 univerzít, povinná literatúra pre študentov 10 najlepších univerzít v Amerike, tak Leviathan je tam na druhom mieste. Čiže je to naozaj ako Aristoteles. A tretí je Platón. Takže politika Leviathan. Ústava sú, akože z prvých 10 kníh je 9 filozofických. Čo je zaujímavé, že jo? Tak, no a to je zaujímavé na tom, že vlastne tento Hobbes hovorí o strachu a odvahe na jednej strane, dokonca hneď sú to dva riadky za sebou. Čiže a on to definuje tak, že odpor spolu s presvedčením o ublížení zo strany toho druhého je strach. Čiže on hovorí, že strach... základom strachu je odpor, ktorý sa spája s presvedčením, že nám ten druhý ublíži. A to isté, ale s nádejou na odvrátenie toho ublíženia, vďaka vzdoru je odvaha. Čiže strach a odvaha už podľa Hobbesa teda majú spoločný menovateľ. A to je to, že sa niečoho, buď sa niečoho bojíme, alebo si veríme, že to, čoho sa bojíme, sa porazíme. Takže pre mňa je zaujímavé na tom to, že vlastne strach je ako keby zakladajúci. Že vlastne odvaha sa spája primárne s ohrozením. Že nie je ako keby, že sama o sebe. Tak sa o tom pobavíme dnes. Ale urobím takú anketu na začiatku, aby bolo jasné, že... Dobrý večer. Keďže nás je tu zhruba, no poviem, 20-25 ľudí, tak sa chcem opýtať, na koho ste došli? Oni vás nepoznajú, takže môžete povedať, že na koho z týchto troch pánov ste došli? Asi na tú syntézu všetkých troch. Takže diplomatická odpoveď? No ja sa priznám, že na pána Mikloša. Ja takisto na pána Mikloša. Tretíkrát. No, tak je to. Tento zastav už. Už sa nepýtaj. Pán Mikloš. Na toho najodvážnejšieho.
Ej, dobre. Tak máte 5 z 5. Dobre. Sa budem snažiť to vyvažovať, že budete, že aby chlapci mali tiež rovnako čas ako vy. Otázka taká rozohrievať sa na úvod. Každý z vás dostane že dve otázky. Pán Mikloš, ste romantik a aký šport ste robili v mladosti? Druhá je ľahšia, prvá. Moja žena tvrdí, že som bol romantik, keď som ju balil, že teraz nie som, tak neviem. A aký šport som robil v mladosti? No. Ja som robil veľa športov a dodnes robím. V mladosti som robil najmä volejbal, ktorý som hrával za školu. Basketbal, volejbal. Aký post vo volejbale? V volejbale? Smečiara. Smečiar, dobre. Na teba, Martin, ty si idealista? A aký šport si robil v mladosti? Idealista a badminton. Doteraz. Ešte behám sem tam, keď tak nevyzerám. Idealista, bývalý romantik a volejbalista. A ty si cynik a aký šport si robil v mladosti? Ja som cynik, vôbec nie som, ale ja som hral volejbal tiež. Ja som bol nahrávač, lebo som bol najmenší, takže... Ale bol som dokonca slovenskej reprezentácie aj v kategórii 16 rokov. To je zaujímavé, lebo to... A nevyrastol som potom. Lebo to som inak robil aj ja. A tiež som bol v reprezentácii do 16 rokov. A tiež som bol nahrávač. Dobre, takže traja volejbalisti a jeden badmintonista. Mňa na tom volejbale... To je zaujímavý náš, nie? Lebo on je solo kapor a my sme boli kolektívny šport. No a ten volejbal, že to nie je hociaký, lebo to je jediný bezkontaktný kolektívny šport. Takže... No dobre, tak ideme sa baviť o volejbale? Ja sa budem počúvať. Nie. Badminton, tenis, no, to sú také. A frisbee. Ale frisbee a volejbal sú kolektívne, to je vlastne na nich akože... Da. Dobre, takže prečo tie otázky? Lebo ja si myslím, že mi to funguje ako dobre, že vlastne ten šport v mladosti častokrát, a možno je to také akože vágne, ale že častokrát celkom dobre vysvetľuje mnohé veci potom o tých ľuďoch. Aspoň mne to tak funguje, že preto sa to rád pýtam vždy ľudí, že čo robili v mladosti, aký šport. Toľko na úvod. Čiže prišli na vás hlavne, pán Mikloš, tak dám vám prvú otázku. Písal som vám o tom, ja som si všimol kedysi dávnejšie v tých archívoch, keď chodia na 17. novembra, tie archívne rôzne relácie, tak v jednej som videl vás, bolo to už dávno, čiže tak vágne teraz spomínam, ale pamätám si to, že sedeli ste s Klausom v nejakej diskusnej vtedajšej relácii. Proste mali ste, ja neviem, pamätám, že... Niečo také, ale proste mali ste fakt, že... Akože, neviem, 28 rokov, ale proste akože mladý chalan tam sedí. A bola to taká situácia, skúste si, či sa aj na to spomeniete, ale teraz aj idem, chcem ísť k tej privatizácii, že on tam ako hovoril, Klaus, takým tým svojím ako proste kazateľským, mentorským štýlom, a vy ste mu do toho skočili. Že ste tak ako sa ozvali, že v podstate tak nejak nesúhlasne, ale v princípe bola tam tá hra, že ste ako polemizovali s Klausom a toho tak akože zjavne proste vyhodilo trochu z toho, že nebol na tom zvyknutý. Tak na to sa chcem teraz opýtať ako prvú vec. Vy ste jednak, myslím, že historicky aj dodnes najmladší minister, boli ste minister privatizácie vtedy. Aké boli tie debaty, lebo tá slovenská vetva vlastne bola trošku ako keby inde, tak to chápem, že Slováci na čele s Kučerákom boli trošku proste opatrnejší v tom. Takže ako si vy spomínate na to obdobie, kedy sa vlastne začínala tá veľká vec v Československu bývalom, ekonomická transformácia a ako... myšlienka kuponovej privatizácie proste sa nikde dovtedy v takom rozsahu nerealizovala a tak ďalej. Čiže ako obrovský experiment na 15 miliónov ľudí, ktorý neskôr možno až viedol k tomu vlastne, alebo je to to podhubie to rozpadu štátu. Čiže ako si vy spomínate na to obdobie a na tie debaty a na teda
Bolo to možné podľa vás vtedy urobiť aj inak? Keby... A čo boli tie faktory alebo tie činiteľe, že sa naozaj akože rozhodlo o tom experimente? Politické teraz, politické a hlavne. Áno, no najskôr chcem povedať, že kuponová privatizácia podľa mňa s rozpadom štátu nesúvisela. A čo sa týka môjho vzťahu ku Klausovi a k jeho reformám, a čo sa týka Kučeráka, ktorého ste spomenuli, tak to treba rozlíšiť, lebo ja som väčšinou s Klausom súhlasil, čo neznamená, že som s ním musel súhlasiť vo všetkom, čiže mohol sa stať, že som v niečom polemizoval, ale v zásade som s jeho reformou súhlasil a Kučerák taktiež. Pretože tu treba vidieť, že ja som to teraz v nejakom rozhovore povedal pre Postoj, že Slovensko malo obrovské šťastie, že v roku 89 bolo súčasťou Československa. Pretože tá reforma, ktorá sa uskutočnila vtedy, tá tzv. Radikálna Big Bang reforma, mimochodom presne takmer totožný koncept sa prvý použil v Poľsku rok predtým, tzv. Balcerovičov plán, ktorý bol spustený 1.1.1990. V Československu to bolo spustené 1.1.1991 a v zásade to stalo na tých istých princípoch. Boli polemiky, či to bolo úspešné, nebolo, dnes je jasné. Máme 25 rokov možnosť porovnania, existuje množstvo štúdií, analýz, porovnávaní, že tento model bol úspešnejší ako model takého gradualistického, postupného, pomalého reformovania. Čiže Slovensko malo obrovské šťastie, pretože som si istý, že ak by Slovensko bolo hypoteticky, vlastne sa zbavilo komunizmu ako samostatná krajina, tak náš postup by zďaleka nebol taký, aký bol. My sme sa jednoducho zviezli. Zviezli sme sa, keďže tá reforma bola skonštruovaná, presadená v Prahe na federálnej úrovni. Tá reforma by asi bola podobná na Slovensku, ako bola v Bulharsku, v Rumunsku, alebo na Ukrajine, teda taká spontánna, neriadená, také brodenie bahnom, spontánna privatizácia, obrovská inflácia a tak ďalej. Čiže vtedy Slovensko malo obrovské šťastie, ale Kučerák a ja sme patrili k tej menšine predstaviteľov slovenskej vlády, ktorí plne podporovali túto reformu. Čiže tam bol potom iná skupina, početnejšia ľudí, ako bol potom náš prvý prezident, ktorí potom išli s Mečiarom, to bol pán Kováč, ktorý bol ministrom financí v prvej vláde, to bol Pilkus, to bol Húska, to boli z KDH ekonomovia, Belcák a ešte už si aj nepamätám, Kršek, ktorí proste zásadne kritizovali túto reformu. Čiže tam bol konflikt. Ale Kučera, ktorý bol pod predsedom vlády a ktorému som ja som nastúpil v lete 1990 ako poradca Kučerákov, ktorý bol pod predsedom vlády zodpovedný pre ekonomické reformy. Potom, keď Mečiar musel odísť z vlády, keď bola tá rekonštrukcia vlády, tak ja som sa stal ministrom privatizácie namiesto Húsku, ktorý odišiel s Mečiarom a Kučeráka vtedy odvolal parlament z pozície podpredsedu vlády. Čiže to nebolo to jednotné. Bolo to... A vy si myslíte, že naozaj, že to nemalo priamu súvislosť neskôr s tým rozpadom štátu? Kuponová privatizácia určite nie. Myslím, akože nie len kuponová privatizácia, ale... Ako tá, s rozpadom štátu, aby som teda stručne sa pokúsim, podľa môjho názoru, to je moja hypotéza, ja to neviem dokázať, ale ja si myslím, že hlavnou príčinou rozpadu štátu je, že tu jednoducho bolo 40 rokov komunizmu a po 40 rokoch komunizmu sa nakulmovalo toľko tenzií, že nebola šanca ten spoločný štát držať. Ak by Československo, myslím si, ale to je len hypotéza, ak by Československo malo šancu pokračovať po druhej svetovej vojne ako demokratická krajina, parlamentná demokracia, trhová ekonomika, možno by sa tie hrany dali obrusiť. Ale problém bol v tom, že po páde komunizmu väčšina ľudí očakávala, ako je na Ukrajine, ako všade, zlepšenie životnej úrovne, život ako v Rakúsku. Realita bola transformačná recesia, teda zhoršenie situácie. A to zhoršenie bolo o mnoho horšie na Slovensku ako v Čechách. Napríklad nezamestnanosť po prvých týždňoch po spustení reforiem bola v Čechách 3%, na Slovensku 11%. Čiže obrovský rozdiel, ale ono to bolo dané samozrejme. No a samozrejme všetci populisti a tí, ktorí sa podľa môjho názoru nerozumeli veci, hovorili, a to je preto, že to je zlá reforma, tá reforma vznikla v Prahe, ona je dobrá pre českú ekonomiku, ale nie pre Slovensku, pozrite sa, aké sú rozdiely. Ale skutočná príčina tých rozdielov bola, že štruktúra slovenskej ekonomiky bola iná. Kým väčšina českej ekonomiky vznikla v podmienkach ešte Rakúska, Uhorská a prvej Československej republiky v podmienkach trhovej ekonomiky a boli orientovaná značná časť na západ, slovenská ekonomika mala oveľa horšiu štruktúru, vznikla za komunizmu a bola orientovaná na východné trhy, ktoré padli. Čiže to nebolo dôvodom, nebola zlá koncepcia, ale iná štruktúra
horšia zdedená štruktúra, najmä z obdobia komunizmu. Ale samozrejme, toto sa ťažko vysvetľovalo a ten priestor potom pre demagógiu, populizmus a zneužívanie týchto rozdielov viedol k tomu, že jednoducho Československo sa rozpadlo. Ešte jedna otázka v tejto súvislosti, a teraz taká ako skôr že psychologická, lebo predsa len tak vy ste boli pri tých diskusiách, akože ešte keď nebolo nič jasné a tí ľudia proste, ako dnes je, že niečo o tom hovorí, proste úplne iná situácia medzi Klausom a Češtíkom, proste tí ľudia to inak ako dnes hodnotia. Ale keby sa dalo, z vášho pohľadu, ako keby sa preniesť vtedy, že do tých chvíľ, kedy proste nikto nemohol vedieť, či to zaberie, že odkiaľ tam vlastne myšlienka a hlavne to, akože to sebavedomie došlo. Že nevieme, ale ideme. No, áno. To vzniklo tak, že títo ľudia okolo Klausa, to bol Klaus, Ježek, Tříska, Rudlovčak, to bola skupina ľudí, ktorí v 60. rokoch, koncom 60. rokov, keď po 68. sa dostali, alebo v 68. 9. sa dostali na študijné pobyty v zahraničí. Klaus bol rok a pol, alebo koľko v Taliansku, Ježek bol niekde. Dlouhý bol výnimka, on bol neskôr, on bol v 70. rokoch, čo sa ani nechápem dodnes, ako sa mu to podarilo, ale on bol tiež vonku. A potom oni v 80. rokoch, oni sa vzdelávali, oni študovali tieto veci, oni poriadali bytové semináre. Klaus chodil prednášať do Bratislavy neoficiálne prednášky pre ľudí, ktorých to zaujímalo. Ja som sa zúčastnil dvoch takých prednášok. Čiže oni na sebe proste pracovali. Oni boli najlepšie pripravení, pretože aj keď treba povedať, že neexistoval precedens. Polský, raz mi povedal meno, ale to je podstatné, povedal reformovať socializmus, komunizmus na kapitalizmus, nie, povedal, zmeniť kapitalizmus na socializmus je ľahké, to je ako uberiť rybaciu polievku z akvária. Ale urobiť to naopak je ako urobiť akvárium z rybacej polievky. Lebo nikde sa to ešte neurobilo, čiže nebolo to známe. Ale oni proste mali naštudované modely z Južnej Ameriky, transformácií direktívnych ekonomik a krajín a jednoducho boli si istí, že na tom washingtonských princípoch postavená transformácia a Balcerovič bolo to isté. Balcerovič bol jednoducho pracoval na týchto veciach už od začiatku 80. rokov, vzdelávali sa, boli jednoducho pripravení. Na Slovensku takýto pripravení ľudia neexistujú. A čo sa týka sebavedomia, to je jedna z kľúčových vecí, budeme hovoriť o odvahe, budeme hovoriť, a to je o líderstve. Jedna z vecí, ktorá najviac chýba, a nie len mimochodom dnes na Ukrajine, a dnes aj u nás, ale aj v západných, západoeurópskych krajinách, je líderstvo. To líderstvo musí byť dané aj tým, že tí ľudia musia byť nositeľmi vízie a musia byť presvedčení. Len keď sú presvedčení, sú presvedčiví. Jednoducho tá situácia v tom 90. roku bola, že ľudia boli v šoku. Tu zrazu vznikla nezamestnanosť, padlo, ceny sa zvýšili, proste zrazu sa zmenila situácia. A on tým, že bol tak silno presvedčený, a to je dané aj jeho osobnosťou, samozrejme Klausovou, že bol tak silno presvedčený o tom, že vie, čo robí, že to bude fungovať, tak jednoducho tí ľudia mu uverili. Ja napríklad na Ukrajine to dnes tak chýba, ja cítim fyzicky, ako oni hľadajú niekoho, komu by uveril. Ale keďže tam nie je silný líder, ale to nie je len Klaus, to bol Balcerovič v Polsku, to bol Churchill počas druhej svetovej vojny v Británii a podobne. Čiže je to o líderstve, odvahe, presvedčení a tak. Martin, ty si pár týždňov alebo možno mesiacov dozadu, ja si pamätám nejaký tvoj post o tom líderstve, že si niečo písalo presne o tomto. Akože, ja si ho nepamätám. Že chyba leadership. No. Čo to je, ako povedz, podľa teba dnes Martin Dubec, asi všetci viete, teda je kandidát na poslanca v týchto voľbách za stranu Most Híd. Nehovorím to preto, že, ale, lebo ideš do toho súboja, čiže urobil si to rozhodnutie, ideš do tej politiky a teraz... Ja myslím, že to o inom druhu líderstva sa bavím, alebo o inej úrovni to. A nad tým rozmýšľam, že čo povedal vlastne pán Miklo, že to tak sa snažím zjednodušovať, vlastne s Matúšom sme išli v aute a práve sme sa o tom bavili, že prečo teraz akože nie je taký drive po nejakej, akože, po nejakej konkrétnej téme a že nikto by proste niečo strašne presadzoval, neviem. Ale rozmýšľam, však povedzte možno aj vy, že či to nebolo tak, že keď sa robila že aj ekonomická transformácia alebo potom akože tá Európska únia, že to boli také akože strašne že silné a jasné témy, akože veľmi bipolárne, takže buď kapitalizmus, alebo proste opak, hej. A jasne, že tam sú tá diskusia o tých ako šedých modeloch a tak ďalej, a takisto Európska únia a tak ďalej. Ale že teraz ako keby to je o kúsok komplikovanejšie v tom, že sa mi zdá, že tie témy sú
že veľmi dôležité, ale nie sú až tak ako keby ľahko uchopiteľné. Hej? Že teda povedať, že potrebujeme, lebo ja si fakt myslím, že akože tá demokratická konsolidácia na Slovensku neprebehla a potrebuje ešte dobehnúť napríklad budovanie inštitúcií, súdnictve, v rule of law, teda vo vláde práva, že máme proste niektoré verejné služby, sektorové politiky, ktoré sú úplne rozpadnuté na padrte a potrebujeme s nimi robiť. Máme vylúčenú populáciu, hej, niekoľko desiatok tisíc ľudí, ktorí proste nie sú súčasťou de facto tejto spoločnosti a nejako nikoho to veľmi netrápi, aby ich akože integroval. A neviem, a podľa mňa to, čo tu chýba, je akože naozaj akože nejaký silný drive, push od niekoho, kto by prišiel, pomenoval ako keby jasnú tú víziu a povedal, že toto teda chce riešiť, dal do toho svoj akože politický kapitál, nejakú charizmu, neviem čo. Ale príde mi to ako keby zároveň, že neférovo, bo to akože už teraz vidíš, že to je proste oveľa komplikovanejšie vysvetliť, že toto. Ako versus, viete čo, že doteraz sme tu mali akože kontrolovanú ekonomiku a teraz poďme akože robiť niečo iné, alebo že poďme na západ, lebo nechceme byť súčasť Ruska. Chápem, že ako keby, že chýba nám to, že... urobiť transformáciu, vojsť do EÚ, prijať euro, to boli tie hviezdy, ktoré bolo vidno, že ideme tam. A teraz akože veľa hviezd... Jasne, ale akože veľa hviezd a že depolitizujme štátnu správu, hej, akože vieš, čo je absolútne že dôležitá vec, alebo akože manažment tohto tu, ale akože ťažšie budeš na toto hľadať, ako keby taký ten všeobecný, všeobjímajúci moci, ale akože je to veľmi dôležité, nevyhováram sa, len vravím, že to, čo mi chýba, je niekto, kto by akože prišiel až úplne ako to objal celé. Ale my ako... tu máme politika so 40% podporou, teda plus minus. Hej? A to je čo, že to nie je akože líder? Matúš? To je líder, to je úplne jasné, že je líder a svojský, ale ja som chcel ešte zareagovať na to, čo sa Martin sa snažil z toho vykrútiť ako úplne správne podľa mňa. Len nie je to náhodou, teda skúsim provokačne, že nie je to náhodou aj tým, že na začiatku 90. rokov bola tá situácia taká, že nielen, že témy boli jasnejšie definované a vyzerali ako keby životne, otázka života a smrti za každým, ale nebolo to náhodou aj tak, že v tom čase ešte sa dalo veriť tým ideám, že tie naozaj ísť ešte o level vyššie. Čiže v tom čase Klaus a vy ste mohli byť úplne jednoznačne presvedčení o tom, že kapitalizmus v tej podobe, ako ho študovali v tých 80. rokoch z tých kníh, je ten, ktorý nás zachráni a vyvedie nás absolútne z toho marazmu, v ktorom sme boli. Kdežto teraz to je pre mňa oveľa komplikovanejšie, pretože ten kapitalizmus tiež prešiel svojím vývojom a to, čo vidíme, nie je tu na Slovensku, lebo to je také veľmi zvláštne, dajme tomu stále ešte. I keď výrazne úspešné v porovnaní za tých 25 rokov, ale že nie je problém aj v tom, že tie idei, ktoré boli zabehané, dajme tomu 50 rokov, vlastne sa nejakým spôsobom formovala debata na západe, ľavica, pravica, konzervatívne hodnoty, liberálne hodnoty a teraz sa to všetko poplietlo, všetko sa to nejakým spôsobom pomiešalo dokopy, veď v podstate dnes ten Fico, a vrátim sa k tomu, že veď on je líder, ale on nie je líder na základe nejakej idei, on nenesie žiadnu ideu, on jednoducho neprináša žiadnu ideu ľavicovú alebo hodnotovú, on prináša nejaký typ istoty, ktorú akože formuluje, že prináša istotu, ale neprináša ju reálne. Čiže tá provokatívna otázka je tá, že nebolo to v tých 90. rokoch ako keby tá jednoduchšia situácia v tom, že ste mohli veriť, že toto je tá idea, ku ktorej sa môžeme ako keby obracať na ňu a spoliehať sa, že to bude to riešenie. Na jednej strane, ak teda môžem reagovať, na jednej strane súhlasím, že to bolo možno jednoduchšie, lebo to bolo... Proste tie dilemy boli zrozumiteľnejšie, boli možno bipolárne v niečom. Ale zase na druhej strane si povedzme, že na to, aký kapitalizmus a ako sa dostať ku kapitalizmu, existovalo množstvo názorov. A pozor, v Československu to bolo úspešné, v Poľsku to bolo úspešné, ale pozrite sa na už menované Rumunsko, Bulharsko alebo na Ukrajinu. Na Ukrajine dnes, keď to mám ilustrovať na tomto, je to predsa jasné. Bol dvakrát Majdan, prvýkrát premrhaný, druhýkrát uvidíme. A to je jasné, to je buď alebo Rusko, alebo Európa. Trhová ekonomika, alebo doteraz korupa. A napriek tomu, že je to jasné, napriek tomu je tam absentujúci leadership. A čo sa týka, čiže nie je to automatické. Ani vtedy to nebolo automatické. Súhlasím, že dnes je to trošku ešte zložitejšie. A čo sa týka toho líderstva, či je Fico líder? Podľa mňa je správnejšie a zrozumiteľnejšie rozlišovať medzi štátnikom a politikom. Štátnik je človek, je taká krásna definícia, v angličtine to aj tak dobre znie, že štátnik, kým politik sa zaujíma o budúce voľby, štátnik sa zaujíma o budúce generácie. A to je ten rozdiel.
Fico je silný vodca, ale vďaka populizmu. A populista, krásnu definíciu som niekde čítal, myslím, že od Thomasa Jeffersona, ktorý povedal, populista lichotí predsudkom svojich voličov, aby zradil ich záujmy. A to je krásne, to je krásne vystižená definícia. A populistovi práve ide o tie voľby, populista je politik. Pre neho je najdôležitejším cieľom je proste v ďalších voľbách dostať čo najviac bez ohľadu na to, čo to spraví s budúcnosťou krajiny, či ju zadlží, či a tak ďalej, tak ďalej. Štátnik proste prijíma aj rozhodnutia, ktoré sú ťažké, nepopulárne, ale také, aby to do budúcna zlepšilo život krajiny. Môžem ešte takú jednu sugestívnu otázku na vás, že vy ste chceli vojsť do dejín vtedy, akože... Tak je to sugestívne, hej, ale ako, ja to chcem takto rozlišiť, že štátnik je ten, čo chce a... Nechcel, ani som si to vôbec neuvedomal, samozrejme vtedy. Keď teda osobne môžem, čo mňa k tomu priviedlo, ja som bol taký jednooký medzi slepými, ja som učil na Vysokej škole ekonomickej, som bol mladý asistent, ja som sa zaoberal týmito vecami, ale skôr z vlastného záujmu, lebo som proste hútal nad tým, prečo tá centrálne plánovaná ekonomika nefunguje. A ja som sám dospel svojim štúdiom z tých obmedzených zdrojov, internet nebol, literatúra bola len taká, aká bola. Proste k čoraz hĺbšiemu presvedčeniu, že to nemôže fungovať a že nejaké perestrojkové reformy to nepomôžu a začal som sa o to zaujímať. A potom mňa november 89 oslobodil. Ja si na to pamätám úplne presne, pretože ja som nebol nikdy ani disident, ani žiaden revolucionár, ale ja som proste dospiel k tomu presvedčeniu a dosť ma to deptalo fyzicky. Potom, keď sme mali nejaké žurky napríklad na katedre, tak som s toho mal problémy, lebo tam už som dosť otvorene hovoril. A čo ste čítali, akú knihu? Viete, čo mňa strašne ovplyvnil Jánoš Kornaj. Jánoš Kornaj, to je maďarský ekonom, ktorý už vtedy, Maďarsko bol oveľa liberálnejší, ten režim napísal v roku 80, začiatkom 80. rokov napísal knihu Teória nedostatkovej ekonomiky. A ono to, problém bol, že vtedy neexistoval internet a k takejto literatúre, ja som náhodou taký nejaký pracovný preklad tej knižky do češtiny objavil v univerzitnej knižnici. Na západe to bola veľmi známa kniha. A tá kniha vlastne popisovala, ona bola takmer otvorená, nebola úplne otvorená, ale popisovala vlastne, prečo ten centrálne plánovaný systém nemôže fungovať. Že on je vlastne nereformovateľný nejakými čiastkami. Pre vás to bola taká ako keby, že odborná vec. A pre mňa teda november 89 oslobodil v tom, keď hovoríme o strachu a odvahe, tak si pamätám dodnes, ako na tých prvých demonstráciách zo mňa proste ten strach padol. A vtedy sa išlo do toho tak, že vtedy sa nevedelo, či budú ľudia vyhodení z práce, či nepôjdu do väzenia. Ale už to padlo proste. Ja som tento pocit zbavenia sa strachu vo mne zohrával, až dodnes zohráva proste veľmi dôležitú úlohu. Kedy vás to vyťažujem, ale posledná mikrootázka v tejto, že podľa vás, že kedy tá každodennosť vyťazila, lebo že keď bolo to obdobie tých začiatkov, tých 89-90, akože eufória, entuziasmus, ideme do toho proste, akože pre tú krajinu niečo urobiť, pre tie budúce generácie. Kedy sa to zlomilo u vás, akože teraz, ako keď ste boli v tej politike, že ste to videli, že sa to zlomilo do toho, čo ja nazývam, že každodennosť zvíťazila, že... Ja si nemyslím, že u nás sa to zlomilo, alebo že u mňa sa to zlomilo. My sme, vždy, keď sme boli vo vláde, tak sme chceli tú krajinu meniť. Veď Dzurindové vlády aj zmenili. Čiže samozrejme, že už potom zistíte vždy, že je to ťažšie a ťažšie. Napríklad ja si dodnes pamätám, ako keď som začal ako poradca Kučeráka a Mečiar bol premiér a bol extrémne populárny a videli sme, ako nepopularita reforiem proste narastá, ako to je dole a jeho popularita rastie, tak sme rozmýšľali tým, Ježišmarie, ak by to bolo dobre presvedčiť toho Mečiara, aby on tú popularitu využil a bojoval za reformy. Takže samozrejme to na tú realitu tej nespokojnosti sa narazilo hneď. Ale to je dané proste... A práve preto je strašne dôležité, ja dnes na Ukrajine to hovorím dokola, leadership, ownership a communication. Čiže líderstvo, silný líder, ktorý musí byť presvedčený. Ownership znamená vlastníctvo reforiem. Že ich nerobím preto, že Medzinárodný menový fond tlačí, ale preto, že krajina ich potrebuje a komunikácia proste neustále vysvetľovanie, komunikovanie, najmä cez televíziu. Toto musí existovať a potom je šanca. Ale vždy je to strašne rizikové, či to vyjde alebo nevyjde. Matúš, ty si kedy došiel do SME? Ja som došiel do SME v 94. roku. Bolo vlastne, akurát to vzniklo, nie? Oni vznikli 93. Rok potom, mal som 19 rokov a vlastne som prišiel prvý rok. No a pobavme sa chvíľku teraz o tom, že jak to vyzeralo vtedy v médiách táto, akože, že keď si na to tak spomenieš, že aj dnes, že jak sa vtedy...
Čože, ako bola situácia v médiách? Ako nie, ako, že ako bola situácia, lebo keď tu, že communication padlo, hej, že proste akože vysvetľovať ľudí a teraz ako, akú rolu hralo vtedy, aj to SME konkrétne, ktoré vzniklo, to je taký proste denník, ako keby 20 rokov dozadu, zo SMENy sa to otrhlo, čiže že akú rolu v tom hralo, hralo to SMEčko konkrétne, lebo v 90. roku vzniklo, ja neviem, 20 novín, hej, že to sa ako keby že rozbehlo a potom sa to vyčistilo a SME sa vlastne ukázal ako taký jeden silný kanál. Že ako novinári boli kvalifikovaní, kompetentní, akože tvarovať tú verejnú debatu, akože tým smerom, že ako keby pomáhať tým reformátorom, nepomáhať tomu Mečiarovi. No, vieš, tak treba, akože musím to tisíckrát zopakovať, čiže ja som mal 19 rokov a bol som študent, ktorý tam prišiel a bol som v pozícii pozorovateľa. Ako nadšeného, mladého študenta, ktorý zrazu sa dostal do sveta, ktorý sa mi zdal byť zvonku, kým som tie noviny čítal, tak sa mi zdal byť fantastický a potom vnútri sa mi to zdalo byť takisto úžasné. Čiže nejakým spôsobom to hodnotiť a súdiť je... Nie je úplne fér, aby som to teda robil a tváril sa, že som ovládal zákulisie toho, ako to prebiehalo. Čiže ako prísediaci si myslím spätne, že tí novinári boli pripravení asi rovnako, ako bola tá pripravená v tom čase tá krajina. Čiže keď to človek číta, my máme chalupu pri Šťavnici a kúrim drevom a neznáša to celá moja rodina, pretože keď vlastne mám podpaliť pec, tak skončí to tak, že vlastne čítam noviny, lebo máme tam staré noviny a vlastne to robím do nekonečna. A je to neuveriteľné, strašný zážitok vlastne aj z toho, ako pre mňa, alebo tých pol ľudí poznám, že vlastne sú to už reálne súvislosti a reálne príbehy, ktoré si vlastne pamätám a sa mi nejak viažu na tú minulosť. No a vlastne funguje absolútne ten spomenkový optimizmus, čiže pamätáš sa, aj ty máš v hlave SME ako niečo pozitívne a správne, čo samozrejme aj bolo v tom čase, som o tom presvedčený, ale tá kvalita je z dnešného pohľadu šialená. Jednoducho to je niečo, čo... Šialená zlá. Zlá, to by neobstálo, to by dneska neobstálo, naozaj nemalo by šancu. A teraz nie kvôli tomu, že by boli tí ľudia, teda dajme tomu teraz poviem, že by sme boli vtedy zlí, no jednoducho tak to bolo, technologicky, poznaním, skúsenosťami, vzdelaním, všetkým tým. Čiže tie noviny, myslím si, že vtedy boli komunikačným kanálom pre tie reformné pokusy a reformné myšlienky. Ale to nie je náhoda, že povie Miklo, že televízia, lebo veď aj vtedy bola tá televízia určite kľúčovejšia ako tie noviny. Tie noviny z dnešného pohľadu, a dajme tomu, možno, že mne sa to v hlave zlomilo za posledný rok, ale tie noviny si vybudovali akýsi pomník bojovníka za slobodu a demokraciu, ale akože to boli noviny, ktoré mali tak malý náklad už len oproti iným novinám, ktoré v tom čase boli, že to bola záležitosť pre skupinu ľudí, veľmi dôležitá pre spoločnosť, ukázalo sa pre tú krajinu strašne dôležité, že boli, ale ich vplyv bol obmedzený, tak ako je obmedzený teraz aj vplyv denníka N, aby sme to najmä tomu stiahli na súčasnosť. No a čiže keď sa pýtaš na profesionalitu, tak to bolo jednoducho nepredstaviteľné rozsahom textov, spôsobom, ako sa tie texty spracovali. Ľudia, ktorí písali o tých reformách, teraz dajme tomu o tých ekonomických, v tom čase neboli ekonomické oddelenia v novinách. Jednoducho neexistovali špecialisti, ktorí by sa snažili porozumieť, lebo aj dnes sa novinári iba snažia porozumieť tomu, o čom vlastne píšu v týchto veciach odborných. Vtedy to nebolo. Jednoducho vtedy v SME vzniklo ekonomické oddelenie, ak sa nemýlim, v 97. alebo v nejakom takom roku. A to vzniklo len kvôli tomu vlastne, že zrazu tých tém bolo tak veľa, že vlastne sa nedali spracovávať iba čisto z politického alebo spoločenského pohľadu. Zrazu tam bola potrebná aj nejaká miera odbornej analýzy. Čiže to je taká nejaká... Opäť teraz, keď... Poďme, že tu je taká reflexia toho, že to proste fakt akože násmiech, hej, že dnes sa to človek číta a v podstate sa hambí, ako keď si číta, akože svoj... Násmiech nie, ale jednoducho no, pozerané dnešnými očami, to je tak, iný svet. A to isté pri tej reforme, mňa tak napadá, že hovoríte, že chodili na západ, vedeli, verili si, Klaus hlavne, ale ich ako nenapadlo, že treba sprivatizovať banky? Prečo ich to nenapadlo vtedy? Lebo ja si pamätám ešte takto, že
Schmegnerová, ktorá privatizovala banky, však ona sa vlastne v 98. 9. roku vtedy, však to ste boli s ňou, že ona to ako si nevedela predstaviť, akože v takých, že 10 rokov po tej reforme ešte stále bolo, že ak by to bolo, že banky že nebudú naše. No, len na ilustráciu, v Slovensku dodnes neprivatizovali nielen banky, ale aj niektoré veľké štátne podniky, aj preto sú na tom zlé ekonomicky. Čiže prečo to bolo, to ja neviem, teda neviem to hovoriť za nich, ale faktom je, že to, čo sa urobilo... Vy ste bol minister privatizácie. Ale takto, to, čo sa urobilo, bolo v porovnaní s tými inými krajinami rádovo viac. Čiže ešte tvoriť, prečo sa neurobilo ešte toto. My sme napríklad, keď sme robili veľkú privatizáciu, tú kuponovú, tak aby sme to zvládli, urobili, to bol šialený nápor, tak ja som vysťahoval celé ministerstvo do Piešťan na nejakú podnikovú chatu, asi na 2 mesiace. Tam sa robilo durh od rána do večera, soboty, nedele, 2 mesiace, aby sme to proste zvládli. Čiže viete, dnes povedať, že a prečo sa nespravili ešte toto, je síce fajn, ale... Nie, tak banky nie sú, že ešte... No dobre, robilo, tie banky sa mali privatizovať v podstate aj kuponovou privatizáciou čiastočne. A kuponová privatizácia, keď o nej hovoríme, tam bol problém bol v tom, že Československo spolu s Bulharskom a Sovietským zväzom bolo najzoštátnejšie. My sme nemali súkromný sektor v 89. žiadny. Maďarsko napríklad malo malé a dokonca aj stredné podniky. Poliaci mali napríklad poľnohospodárstvo v súkromných rukách. Čiže oni proste došli k záveru a ja som pri tom nebol. Ja sa nepovažujem za spoluautora toho nápadu. Ten vznikol naozaj v tej skupine tých ekonomov, o ktorých hovoríme. Jednoducho prišli k záveru, že zmena vlastníctva je kľúčová a že ak by sa mala diať postupne štandardnými metódami, tak by trvala 10 rokov a za tých 10 rokov by došlo k spontánnej privatizácii, lebo to je kľúčová vec. A to je všade na svete sa to stalo. Keď tie podniky nezmeníte, čo najskôr ich vlastnícku štruktúru, tak spontánna privatizácia vlastne znamená, že tie manažmenty ju rozkradnú. Že si založia súkromné firmy vedľa a cez vstupy, výstupy proste vytunolujú. Čo sa stalo vo všetkých krajinách, ktoré sa nepokúsili o rýchly spôsob privatizácie. A kuponová privatizácia bola nakoniec z hľadiska rozdelenia majetku a rýchlosti zmeny vlastníckej štruktúry nebola neúspešná. Ona bola celkovo neúspešná, ale nie jednoznačne, pretože tie investičné fondy zneužili svoje postavenie, nebola ochrana minoritných vlastníkov, nebola vybudovaná legislatíva na kapitálového trhu a tak ďalej, ani nemohla do značnej miery. Čiže ja neobhajujem kuponovú privatizáciu, že bolo dobre ju urobiť. Ja len hovorím, že alternatíva, že neexistovala nejaká iná alternatíva, ktorá by bola určite úspešnejšia. Keď robili potom neskôr Estonci privatizáciu, ale vo veľa menšej ekonomike, tak sa poučili a napríklad urobili kuponovú privatizáciu tak, že v najväčších podnikoch rýchlo urobili medzinárodné tendre, získali tam strategických investorov a potom predali tie minoritné podiely kuponovou privatizáciou, rozdali ľuďom, ale len ľuďom, nie investičným fondom. Už tam bol strategický vlastník, ktorý už ten podnik ozdravoval, akcie rástli a ľudia ich mali. Čiže u nás napríklad, lebo to bolo tiež zaujímavé, u nás bol odpor voči príchodu zahraničných investorov. Ešte začiatkom 90. rokov bol obrovský odpor. Prídu a vykúpia nás a my budeme iba nádenníci. Potom, čo sa udialo na Slovensku? Od roku 92 do roku 98 sme tu mali Mečiarove vlády, tedy či koľko ich bolo, a tak obrovská korupcia rozdávaním zadarmo tých podnikov, však VŽK Slovna v ďalšie, že ľudia pochopili, že tých pár prípadov, čo bolo predtým ešte tých zahraničných investorov, však to bolo rádovo lepšie a zmenil sa postoj a ľudia už vítali a chceli zahraničné investície. Ale začiatkom 90. rokov bol obrovský odpor. To som vám písal, bo ja som si pozrel nejaké staré noviny a mne to prišlo smiešne, jak ten Ježek tam mal, že presne vyšli nejaké prieskumy a tam ako ľudia napísali úplne jednoznačne, že si neželajú, že sa obávajú toho. A on na to reagoval tak, že čo ja s tým, že čo mám akože prehľadávať kapsy akože tých, čo to idú privatizovať. Čiže, a to isté Klaus, že nie sú peníze, špiny, akože... No a prepáčte, kuponová privatizácia mala mať aj ten cieľ, aby jednoducho ľudia dostali nejakú časť z toho. Ale chcem sa spýtať na to, že tí politici, že on vtedy na to odpovedal, že nie je to nepredstaviteľné, lebo on vlastne povedal, že tí ľudia, akože to je jedno, hej, že to je jedno, čo tí ľudia si myslia, že sa obávajú, no a čo. Kedy došlo k tomu, a teraz opäť k tým novinám, že vám ako keby zasvietilo, že proste není dobre rozprávať verejne akože proti ľuďom. Že proste nie je dobré hovoriť, že no a čo, keď mi vyjde v prieskumoch, že ľudia hovoria, že sa toho obávajú. Ale zase nie je
dobre hovoríte. A Klaus napriek tomu, že to hovoril, vyhral voľby, bol neviem koľkokrát premiérom, potom bol prezidentom, je to najúspešnejší politik, bezkonkurenčne z celej, čiže nie je dobre. Ja sa vám snažím povedať, že keď je to silný líder, ktorý tak hoci aj hovorí veci, ktoré sú nepopulárne, on nikdy nebude, aj my sme nikdy neboli najpopulárnejší politici. Vždy populisti, na Slovensku nakoniec, doteraz, to je zaujímavé, nikto iný nebol najpopulárnejší politik, len Mečiar a Fico. Doteraz, nikto iný. Za 25 rokov. Čiže nikdy nebudete najpopulárnejší, ale dôležité je, či viete presadiť, čo treba presadiť. A dnes je problém, k tomu sa ešte asi dostaneme, že prečo je to dnes aj trochu inak. No dneska je to trochu inak aj preto, že napríklad dnes sú oveľa sofistikovanejšie metódy, každý si robí fokusové skupiny, vyhodnocuje a nechá sa viesť tým. Čiže namiesto toho, aby sme viedli tých, aby boli lídri, ktorí vedú tých ľudí a ktorí presadzujú aj veci, ktoré môžu byť nepopulárne, tak dnes sú politici vedení názormi ľudí a potom vlastne je tu malá šanca zmeniť veci. Pretože, a to je kľúčové, ľudia všade na svete, ľudia nemajú rád, existuje averzia k riziku, ako preskúmaný, zdokumentovaný proste jav, ako ľudia vnímajú veci. Ľudia sa boja zmien a nechcú zmeniť. To je normálne a prirodzené. Reformy znamenajú presadzovanie zmien, či robenie niečoho, čo de facto ľudia nechcú. To je prvá vec. Druhá vec je chápanie toho. Keď sme robili reformy, tie radikálne reformy počas druhej Dzurindovej vlády, tak bol krásny prieskum. Neviem, kto už urobil taký prieskum, že položil tie isté otázky reprezentatívnej vzorke voličov a potom ekonomickým analytikom. A jedna z ich otázok bola, myslíte si, že tie reformy sú správne, idú správnym smerom alebo zlým smerom? Viete, aké boli odpovede? Reprezentatívna vzorka z 90% povedala nesprávnym, nie sú dobre, 10% správnym. U expertov, u ekonomických analytikov to bolo presne naopak, 90% povedalo správnym, 10% nesprávnym. Ale to je o lídrovstve. Keby sa boli riadili na základe tohto vtedy, tak žiadne reformy nie sú. A Slovensko je dnes inde, ako je. Ja som mal len takú akože technickú poznámku ešte k tej tvojej otázke k bankám. Že uvedomil som si, že dá sa to stiahnuť na tie noviny ako ilustračný príklad toho, prečo to je oveľa komplikovanejšie, ako to, lebo vytváraš dojem, ako keby na banky sa zabudlo, alebo že to bolo tak samozrejmé, že to tak malo byť. V tom čase to SME vzniklo iba kvôli tomu, že SMENA boli štátne noviny. Jednoducho, to boli štátne noviny, oni neboli sprivatizované. Tie noviny dirigoval štát, Mečiar sa rozhodol, že nie sú dobré, chcel vymeniť vedenie redakcie, vzniklo SME. Čiže len aby sme pochopili, že začiatok 90. rokov znamená, že nie, že banky, všetko, naozaj všetko. Martin, ty si najmladší tu, tak povedz, že také prozření u teba, akože osobne teraz, z tých 90. rokov, lebo potom si sa rozhodol študovať politológiu a teraz ideš do politiky. Že čo bola tá vec, z tých, čo si ty pamätáš ako prvú, tú politickú vec, ktorá ťa ako keby, že natoľko chytila, že ale paradoxne to nebude súvisieť s ničím z toho, čo tu odznelo, ale som to spomínal, že ja som študoval na maďarskej základnej škole v 90. rokoch, aj na Košickej maďarskej základnej škole. A môj prvý politický zážitok veľmi silný bol to, keď bola slavkovská ministerka školstva, boli tie štrajky, že teda dvojazyčné vysvedčenia. A si pamätám veľmi silne to, že ako sa, môj otec je Slovák, moja mama je Maďarka, proste zmiešaná domácnosť, otec je zmýta pod Jumbierom, hej. A že ako sa to zetnizovalo, ako som zrazu vnímal ako keby tú väčšinu a menšinu a celý ten nacionalizmus. A tak a to je podľa mňa to, prečo ja som veľmi citlivý teraz na všetky tie variácie na túto otázku. Hej. Ale pre mňa toto bol ten prvý politický zážitok. Ako nie nič, čo by súviselo s nejakým transformáciou alebo tak. Dobre, si mi nahral okrem toho, že lepšie chápem, že prečo si v Most Hit teda. Alebo... Ale práve nechcel, aby to tak akože znelo, že teraz to nie, je akože... No, dobré, ale... Nie, lebo to je ten nacionalizmus, že teraz opúšťme už, nechajme kuponovú privatizáciu, ale toto si ja, teraz ja som starší od teba o trošku, ja mám 40, ale toto si ja pamätám ako prvé, že v 92. prvom roku proste sme chodievali do Popradu na hokej a to bolo vlastne miesto, odkiaľ bolo zakázané dávať prenosy do federálnej televízie, lebo proste v Poprade bolo tak, že 6000, keď prišla Sparta, že to bolo tak, že sa nevedelo odsloniť tie kamery, tie mikrofóny, akože nemohlo to ísť proste pred desiatou v telke, lebo to tam ako 6000 ľudí akože kričalo, že
Češi, koko a tak. Čiže hrozné, hej, že vlastne, a vtedy ja si pamätám, že stojím na tom štadióne, 16-ročný chalan, a úplne jasne, akože, že viem, že toto sa nedá, akože, že tá republika sa musí rozpadnúť, že to není možné, že proste v Poprade na hokeji 6000 ľudí, len preto, že akože otvoria sa brány a tí prví spartianskí hokejisti idú a oni toto kričia, šialená vec. Ale že vtedy, že strach, že fakt akože strach proste z toho, z tej masy, z tej nenávisti, proste z takého, že nenormálneho niečoho, lebo my sme boli, že slušní chlapci zostali ľubovne z gymnázia, ktorí akože nás zobrali do veľkého mesta na hokej a že proste, a ten strach proste z tej nenávisti. Čiže teraz možno, že na všetkých vás otázka, ale opäť vy prvý, pán Mikloš, lebo vy ste tam akože boli pri tom. Že Na hokej som nebol, ale... Nie na hokej, tam ste neboli, ale boli ste pri tom, keď sa odrazu na Slovensku akože niečo, ja neviem, v 90. No proste bol ten jazykový zákon, ono sa to trošku kompetenčné a tak ďalej, ale že tak v 92. roku sa zrazu niečo šialené akože udialo a že skutočne tu bola nenávisť zrazu kvôli, a nie kvôli nezamestnanosti, nie kvôli akože nie sú peniaze a sme hladní, ale akože že vlastne Slovensko-Česká odrazu taká, že z ničoho nič sa to zobralo. Vy ste to vtedy pociťovali, ako, že teraz nám tu ide, a bola Juhoslavia samozrejme, hej, čiže že bolo vtedy také, ako politici ste boli nervózni z toho, že nám to tu akože ide vybuchnúť? A teraz myslím vybuchnúť doslova, že krv bude tiesť? Sa rozpamätávam teraz, takže to... Faktom je, že samozrejme, že nejaké to napätie, napríklad keď spomínate hokej, ja som prišiel do Bratislavy z gymnázia na vysokú školu v 79. a Slovan bol vtedy majster, československý, lebo však liga bola československá. Išiel som na hokej, tam bolo asi 12,000 ľudí, prišiel nejaký český klub, aj neviem aký, a to bolo to isté. A to bolo v roku 79. Čiže to by som prísne nespájal s tým, že... začiatkom 90. rokov. Proste, ale to treba povedať, že toto je normálne. Toto je všade na svete. Proste revnivosť, panuškovia, británi, škoti, proste to je. To, že sa to tak vyhecovalo tých začiatkom 90. rokov, zase treba ale povedať, ako vyhecovalo. Veď vy ste spomenuli Juhosláviu. Tam to bola tragédia. Tu, nakoniec si to vezmite, že my stále máme veľmi dobré vzťahy, sú oboj strane vnímaní ako najbližší, nie sú žiadne trenice. Čiže to, že vtedy existovali také, aké existovali, ja vôbec nepovažujem za nič neprirodzené a nenormálne. Naviac v tej situácii, keď u nás bola tá nezamestnanosť 11, tam 3, až keď politici prikurovali, že to je preto, že zlá a nechcete nám dať... No, ale zase nezvačujte to, lebo akože striko emigroval z Košic kvôli tomu, hej? Dobre, ale poviem vám to inak teda. Dobre, inak vám to poviem. Napriek tomu všetkému. Keď sa delila republika, keď sa delilo Československo, keby bolo, viete, prečo nebolo referendum? Lebo keby bolo, tak neprejde rozdelenie Československa. Čiže tá situácia nebola až taká vyhrotená. Ja nehovorím, že neboli nejaké napätia a trenice, ale keď si to vezmete v súvislostiach a s tým, ako je to inde, ako to bolo inde v tom čase, aká bola situácia, tak to vôbec nebolo až také vyhrotené. Neprešlo by to referendum a preto nebolo. Ale musím povedať, že chvála Bohu, že nebolo, lebo keby bolo, a neprešlo by rozdelenie, nedošlo by k rozdeleniu, tak by vznikla patová situácia, keď by sa nedalo robiť nič, ani v jednej, ani v druhej. OK, a teraz, dobre, takže súhlasíš s tým? Že vlastne, moja otázka teraz je, že kedy na Slovensku, od roku 90 do dnes, strach, že bol najvýznamnejší akože organizačný princíp politicky, že v rámci ktorej epochy, alebo v rámci ktorej fázy toho. No, za každým znova sa objavuje strach ako motivačný prvok v politike, pretože, a či je akože pozitívny alebo negatívny, čiže... Že ktoré? Tak prejdime, že? No, tak v 90. rokoch ten strach bol naozaj pomenovaný tým, že pán Mikloš má asi pravdu v tom, že to nebolo dramatické, že referendum by vyšlo v poriadku, ale fakt je ten, že si pamätám, že polovica 90. rokov je... Skinheadi chodia po uliciach a je to jednoducho normálne, že fyzicky prítomná záležitosť, že dostať len kvôli tomu, že si nejaký iný, čo až do prednedávna som nemal ten pocit, že by sa mi mohlo znova stať a znova som to teraz niekedy zacítil taký pocit. Čiže to, tento typ ako keby fyzického strachu. Tie situácie, ktoré boli spojené s tým rozpadom tej krajiny, je jasné, že sme to zvládli nakoniec fantasticky v porovnaní s hocikým iným,
A je jasné, že to nakoniec dopadlo asi dobre. Ja neviem, akože možno, že silný líder by to dokázal zvládnuť, aj keby sa to nerozpadlo, že by sa to možno dalo, ja netuším. Ale fakt je ten, že možno je to tým, že som bol v tom čase v puberte, že som mal 16 rokov a že sú to teda tie formatívne roky, ale keby sme sa chceli hrať na tie zážitky tvoje zo štadiona, tvoje z maďarskej školy, tak takých mám aj ja kopec. A potom v živote ich neskôr už nemám, typu, že keď boli tie demonstrácie za tú našu Slovenčinu, čo boli jedni z tých prvých pred Starou národnou radou, tak si to presne pamätám, že zrazu v mojej triedy spolužiakov, gymnazistov, múdrych ľudí, dneska sú rozlezení po celom svete, zrazu zostávam ja a dvaja moji kamaráti v triede sami sedieť a všetci ostatní sú na námestí, lebo učitelia ich dobrali so sebou na námestie demonstrovať a vracajú sa a teraz ja normálne sa dodnes presne pamätám, že sa na mňa pozerajú, že som vyčlenený von z tej skupiny. Dodnes si myslím, že som mal pravdu ja a oni nemali, čiže ja som v konečnom dôsledku som to prežil so šťastím, ale takéto situácie som neskôr nezažíval a spája sa mi to s vekom, čiže tým pádom je možné, že ma to ovplyvňuje. Ale strach bol prítomný aj neskôr. A teraz kašleme, dajme tomu na Mečiara, preskočme to. Ale no veď, no tak strach, akože to, čo robil Mečiar v poslednom štádiu jeho vládnutia, tak to tiež budzovalo strach, samozrejme, ten bol prítomný. Čiže v tým 98. tie voľby boli plné strachu svojím spôsobom, pretože veď to mohlo dopadnúť katastrofálne. Ten strach neskôr bol, že či nás zoberú do Európy späť alebo nezoberú do Európy, tak veď to môžeš to brať akože pozitívne, že to bola ako keby veľká snaha to urobiť, ale na druhú stranu to bol aj strach z toho, že keď sa nám to nepodarí, tak to hnalo dopredu a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. No, ten strach tam bol znova. Ale keď to chceš akože tak fyzicky, tak podľa mňa tie roky, kedy tak boli to naozaj tie začiatky, teda ten okolo toho rozpadu republiky, tam tie vášne a emócie brutálnym spôsobom sa dostávali na ulicu. Nebolo to podľa mňa už nikdy tak veľmi vyhrotené. Vojna, to všetko zohrávalo rolu, že to bol ten strach z toho, že ako to dopadne. A teraz znova je taký čudný strach akože medzi ľuďmi. Martin, podľa teba, tento Hobbes, že on to vlastne má tak postavené, a to je, on hovorí vlastne, že strach je to, čo vlastne doženie ľudí k formovaniu štátu, že proste to je vlastne, že strach je v tomto vlastne akože dobrá vec, lebo to je proste ten faktor, že keď sa bojím, že mi ten druhý ublíži, tak radšej sformujem proste, radšej sa podvolím ako suverénovi, ktorý má ubližovať tým, ktorí ubližujú, čiže že na to sú vlastne tie zákony. Čiže to je taká základná myšlienka tej knihy, že proste strach je v koreni, to je koreň vzniku štátu. Hej? A ten, aby nám tí druhí neubližili. Vysvetľuješ konštitucionalizmus. Hej, ale mne na tom príde zaujímavé tá vec, že čiže strach sa spája v podstate s anarchiou a s tým najhorším, proste s tou občianskou vojnou a s anarchiou. Alebo práve s poriadkom. Akože ja mám pocit, že práve akože strach, ktorý je teraz často využívaný ako politický nástroj v politike, je ten strach zo zmien, presne ako povedal pán Mikloš, ktorý hovorí, že však ľudia si zaslúžia istoty, pardon, že to poviem, tak je proste, že nechceme zmeny, máme istotu toho, čo je teraz, lebo nevieme, čo iné, čo by priniesli reformy, neviem, hoci čoho, zdravotníctva, školstva a tak ďalej, tak teraz mám istotu, že tak zhruba viem, ako to je a toto je najlepší z možných svetov, alebo strach z toho, že keď sem príde 200, 300, 2000 cudzincov, tak to zásadne rozhádže túto spoločnosť, ktorá to nezvládne. Tak že to je vlastne, že podstatou toho je ten anarchizmus vlastne, lebo ty, keď si vládna strana, štát, republika funguje, akože všetko nejako funguje, no. A ty sa rozhodneš akože pracovať s tým strachom, ktorý si prekonal, lebo ten štát ti funguje, čiže on tu ako keby nemá čo hľadať. Čiže ty si vlastne, ty vlastne preberáš tie motivácie, ako keby aj tú, že to je to anarchistické, ten neporiadok. Hej, že strach je vlastne to, čo, že to je ten paradoxná situácia. Práve tomu akože vymedzuješ voči tomu, ja neviem, akože, možno to čítam úplne naopak, ale práve že tým strachom sa vymedzuješ proti tomu neporiadku. Hej. Proti tomu neporiadku? Proti tomu neporiadku tej zmeny. Ako vy rozumiete? Toto si povedzme, lebo to mňa toto fakt trápi a prestal som kvôli tomu čítať noviny minulý štvrtok, lebo už mi to prišlo, že fakt, že sa nedožijem volieb, keď to bude pokračovať. Že ako je toto možné, že vlastne si tá vládna strana akože dovolí v podstate, že predvolebnú kampaň postaviť na tomto, na šírení strachu? Čo je...
Dopoviem poslednú vec, no. že podľa mňa, lebo to vychádza z toho základného presvedčenia, že toto je najlepší možných svetov, lebo každé tie alternatívy sú, že zlepence, zlé, blbé, nevedia to, nebudú na vás myslieť, že toto je akože gro tohto tu, keď ja mám takú alternatívne vysvetlenie, marxistické, celé tohto tu, čo sa deje, vieš, že tá politika slovenská sa nedelí na pravicu a lavicu, ale že akože progresívne síly, a teraz nie v tom lavicovom, ale akože síly také, ktoré chcú nejaké zmeny, hej? A že neboja sa proste reformovať inštitúcia, že to, ako oni teraz redistribujú nejaké spoločenské dobrá, tak zmeniť nejako tak, aby to bolo možno optimálnejšie v mene nejakých spoločenských cieľov, že to je časť politiky a sú politici takí v rôznych stranách a rôznych prúdoch politických, ono sú akože reakčné síly vyslovene, že ktoré hovoria, že akože nie, že to zastavme sa, toto je najlepšie, čo máme, to, čo som povedal predtým, hej. A že toto je podľa mňa tá základná dynamika akože v tejto kampani, alebo aj posledných pár rokov, hej. Že zmeny sú zlé. Hej, len to je ako keby, že popierať nos medzi očami. Že to je dosť veľa, že ty musíš vynaložiť obrovské úsilie na to, aby si presvedčil ľudí o tom, že lebo všetko sa mení, hej, čiže ako keby presvedčiť ľudí, že zmeny sú zlé, je obrovské úsilie. Ja by som teraz že nevulgarizoval, ale tie videá, ktoré boli teraz z toho balkóna nešťastného Národnej rade posledné dva dni, tak tam strašne veľa ľudí práve spomínalo na to, že kedysi dávno to bolo dobré, vieš, akože celé to, ako to aj evokuje tie symboly tej minulosti a tej stability, a aj, akože aj esteticky, ale aj jazykom, aj všetkým, vlastne strašne, akože sa podľa mňa ide po tej vlastnosti človeka, že chce si byť istý tým, čo má, aj keď to možno nie je najlepšie, ale aj ten balíček je lepší ako neistota zlepenca, hej? Pardon. Strach z neistoty a zo zmeny je kľúčová vec. A potom ľudský mozog funguje tak, že pudy, emócie a potom rácio. Pudy sú silnejšie ako emócie a emócie sú silnejšie ako rácio. Aj preto je ťažké pre politikov, ktorí predkladajú nejaká zdôvodňujú nejaké racionálne riešenia, bojovať s tými, ktorí hrajú na pudy a na emócie. Keď všade na svete, keď ľudia sledujú televíznu debatu dvoch politických oponentov, tak zhruba 15 až 20% ľudí vníma obsah a rozhoduje sa, komu veria podľa toho, čo hovorí, podľa obsahu, ktorý hovorí. Zhruba 75 až 85% ľudí sa rozhoduje na základe pocitu, ktorý z toho majú, nie na základe obsahu. Že to je, a preto je to zložité, a bude to vždy zložité v politike, a preto ten populizmus má vždy ako keby navrch. A ešte no, o tom strachu som chcel povedať, ale lebo to, ja to budem ilustrovať teraz možno na tom, čo sa dialo v 90. rokoch. Ja nehovorím, že sme nemali strach, a že napríklad keď ste spomenuli tú demonstráciu pred Národnou radou, ja keď ma vymenovávali za ministra, niekedy v apríli 1991, tak som sa nemohol dostať do budovy Národnej rady, ešte na Župnom námestí, tá stará, lebo tam bola taká demonstrácia, že sochorom vyvalovali dvere na Národnej rade, a tak ma tam zozadu nejako zobrali, aby ma vymenovali. My sme sedeli v tej Národnej rade a teraz sme nevedeli, dostanú sa sem, nedostanú, vyhadžú nás oknami, nevyhadžú nás oknami, budem ešte o 10 minút, keď som bol vymenovaný pred pol hodinou. Čiže áno, určite tam boli aj obavy a strach. 90. roky nakoniec, prečo sme boli my, vtedy ODU, VPN, najsilnejšia vládna strana. Prečo sme boli proti rozdeleniu Československa? No, lebo sme mali obavy, strach, aká krajina vznikne, kam pôjde. To bol hlavný dôvod, prečo sme boli proti. My sme jednoducho verili, že ako súčasť Československa by sme mali väčšiu šancu byť úspešná, prosperujúca krajina, patriť raz na západ a tak ďalej a tak ďalej. A toto riziko sa potvrdilo. Plne sa potvrdilo. Až v 98. sa ho podarilo zvrátiť. Ale keby sa nebolo podarilo v 98., neviem, kde by sme dnes boli. Neviem, či by sme neboli v podobnej situácii. Ako... Čiže áno, obavy áno. A ešte posledná vec, čo je paradoxné, Mečiar a ľudia, ktorí rozdeli ten štát, oni obavy nemali, oni strach nemali. Respektíve, u nich určite ten strach bol menší. Pritom nemali ani žiadnu kompetenciu. Spoločný štát, proste oni do toho išli bez znalosti, bez kompetencií, ako rozdeliť to, že Česi rozdeli ten spoločný štát, tak, lebo aj to rozdelenie prebehlo nakoniec veľmi pokojne a efektívne, jednoducho preto, že mali tých odborníkov, ktorí to urobili. Aj keď to oni až tak nechceli. Ale potom pochopili, že nie je iná cesta, tak to urobili. Chápem. A teraz, že to vtedy bolo s tým Sochorom tak, akože proste detské choroby, hej, že po 80, potom komunizm a tak, ale že 26 rokov, že je už po, že to už je proste veľa, hej, že to už proste zostarli sme už pomaly. A máme tu opäť, akože dnes pred očami sa nám deje
Čože, že kvalitatívne to je podľa mňa akože podobne tomu Sochoru, len sa ľuďom nechce akože brať Sochor do ruky, ale akože, že chápete, že ako keby kvalitatívne tá, že úroveň, hovoríte, že stále to tak je, lebo ľudia sú takí, že proste púdy a emócie, ale čo sme urobili zle podľa vás, a teda aj vy v tejto súvislosti, lebo ste vtedy boli súčasťou tej politickej elity, že, a mám na mysli teraz, že napríklad Nemci, hej, že Nemci, a Nemci mali akože horší príbeh, akože my komunistický, tak oni ich nacistický, to je ako, akože vo vzťahu k demokratickej myšlienke niečo akože asi oveľa horšie. A že proste po 20 rokoch, kde boli, koncom 60 rokov a dneska sú kde. Že ako, že, čiže existuje príklad, my vidíme, že existuje krajina, že niečo sa spraví a veľmi rýchlo sa to proste ako opraví, že tá krajina sa dá dokopy a dnes je Nemecko vzorom demokracie pre celý svet. Na Slovensku po 26 rokoch s tou demokraciou, no, ako som vám písal v tom maili, že stále platí to, to Masarykové, že máme demokraciu, ale chýbajú demokrati. Podľa vás, čo sa tam akože na začiatku niečo nepodarilo alebo zabudlo urobiť? No počkajte, len Nemecko po 70 rokoch. Nie, ale denacifikácia dnes, začala akože koniec 60 rokov, nie, hej, že tam nie, niekde nie, proste nie, nie. Je. Určite nie. Z hľadiska teda vytvárania parlamentnej demokracie a fungujúcej trhovej ekonomiky, proste už tá nutená správa americká a iná spojenecká proste nastolovala tieto hodnoty a tieto princípy. Ten problém podľa mňa, niekedy sa príliš bičujeme, lebo tá zmena, ktorá nastala na Slovensku za posledných 25 rokov, je podľa mňa unikátna a je považovaná aj vo svete za úspešný model. Chcete vedieť, ako vyzerá neúspešný model, choďte na Ukrajinu. Choďte. Čiže pozor, všetko je, ale teraz ja to nezľahčujem v tom zmysle, že by som povedal, že však teda dobre, aj Fico to nerobí. Vôbec nie. Len chcem povedať, že ono je to podľa mňa totiž najmä v tom, že myslím, že Dahrendorf to povedal, alebo kto, že môžete za 6 dní zmeniť politický systém, môžete za 6 rokov zmeniť inštitúcie formálne, čiže zákony a tak, ale za 60 rokov zmeníte neformálne inštitúcie. Inštitucionálna ekonomia hovorí vlastne, že kľúčové je, že vlastne spoločnosť je súvzťažnosť vzťahov a inštitúcií, ktoré formujú alebo sú formované formálnymi, takto, správanie sa jednotlivcov a subjektov je dané formálnymi a neformálnymi pravidlami. Tie formálne sme zmenili, lebo máme legislatívu, aký komunitér, máme v zásade štandardnú legislatívu, formálne. Problém je, že neformálne inštitúcie sa menia výmenou generácií. A keď sa tak porovnávame s krajinami, ako sú západné krajiny, tak ja som to zvykol hovoriť v 90. rokoch, keď som v Amerike, v Spojených štátoch sa snažil vysvetliť študentom, prečo je transformácia zložitá v Európe. Tak som hovoril, predstavte si, človeka, ktorý má 90 rokov, vtedy stačilo, 90 alebo 85. Predstavte si, že žije v Banskej Bystrici, to je v strede Slovenska. On bez toho, aby sa pohol zo svojho rodného mesta, tak vo svojom živote žil v 7 rôznych štátoch a 5 rôznych režimoch. Kdežto Američan v jeho veku žil proste v parlamentnej demokracii a trhovej ekonomike podľa tej istej ústavy, ktorá formuje neformálne vzťahy, neformálne inštitúcie. Čiže tie neformálne inštitúcie, to je to, čo je dobrovoľne zdieľané hodnoty a princípy. Najtypickejším, najznámejším neformálnym inštitúciami je desatoron. Hej. Dobre, Matúš, k tej téme, tej generačnej obmeny, lebo sa často to tak ako vyťahuje, že proste musia prísť tí mladí a to potom bude lepšie. Že ako keby automaticky. A tiež to ide z toho Dahrendorfa, že tá, ako keby tá generačná odmena ako keby a priori sama o sebe to tu nejak ako porieši. Čo si o tom myslíš? A teraz my už vidíme pred očami, hej, že to nehovoríme hypoteticky. Že to tak nie je. No. Čiže len vek nie je zárukou toho, že to bude lepšie. No a prečo? Že ten mechanizmus za tým prečo? Že skúsme si toto povedať. Najprv z opačnej strany. Čiže to, že mladí a noví môžu priniesť nejakú zmenu, vychádza že samozrejme z toho, že sú neokúkaní a teda, že to je tam nejaká nádej, že to bude iné, ale čiastočne aj z toho, že prinášajú nejaký typ poznania súčasnosti, ktoré tí starší nemusia mať. Čiže jednoducho sa rozchádza tá skúsenosť tých starších s tou realitou, ktorá je ovplyvnená množstvom zmien, ktoré sa dejú okolo nás stále.
my sme v tom aute, ak sme s tým Martinom išli, tak to je presne to, čo sme sa rozprávali, že ja mám tak ako ty 40 rokov a naša generácia teraz vlastne, keď si pozrieš tých súčasných lídrov politiky, tak to sú vlastne už naša generácia ľudí. To už sú vlastne naši rovesníci, 40-tníci, ktorí vlastne sa pokúšajú nejakým spôsobom ovplyvniť politiku a... Drž myšlenku, a teraz ich tak podstavme vedľa seba tých, čo tam sú, že ja tam vidím, že Brixy, Martvoň... To sú mladí. To sú ešte mladší od nás. Jasné. Dobre, tak tí starší, že Hlina, Matovič, Procházka, Lipšic. Procházka, no, že, no vieš, že keď sa na to tak pozriem, no. No, a čiže dospeli sme k tomu, že vlastne zdá, že taká naša generácia sa zatiaľ neurodila veľmi. No, že veľmi sa nám to nepodarilo, no. Ani tá tesne za nami, teda. To je ešte horšie. Že? No nevieš, no ale... A prečo? Prečo sa to nepodarilo? To je to zaujímavé. Takže to sú ľudia, povenujme to, že kto sú tí ľudia. To sú ľudia, ktorí už vyrástli v slobodnom režime. Čiže majú skúsenosť komunizmu, ale už sú naozaj formovaní výrazne a vstúpili do života ako dospelí ľudia už po 89. väčšina z nich. Všetci teda, tí 40-tníci. Zažili politiku, už si pamätajú tú politickú situáciu z 90. rokov, neboli toho ešte väčšinou účastníkmi, ale už to majú v hlave, už sa tomu jednoducho nevyhli, už to nie sú tak Martin, ktorý sa učil Mama má Ema, alebo čo niečo také vtedy robil. Čiže majú aj túto skúsenosť, neboli jej účastníkmi, ale majú tú skúsenosť a napriek tomu jednoducho tam niečo chýba. Chýba nejaká silná myšlienka, silná idea. Neviem, prečo to tak je. Nevidím žiadneho 40-tníka alebo niekoho okolo toho veku, ktorý by bol niekde skrytý v rohu a stále by mohol ešte vystúpiť. Všetci tí, ktorých sme pomenovali, tak sa o to intenzívne pokúšajú niekoľko rokov a majú nejaké úspechy, veď akože strana s druhou najväčšou silou momentálne podľa prieskumov je vedená presne našim generačným súputníkom. Podľa mňa je strašne jednoduché povedať, že chýbajú tie veľké zápasy, že chýbajú tie veľké témy, ktoré by ich vlastne definovali, lebo to je, akože veľké témy podľa mňa sa dejú stále okolo nás, každú chvíľu sú jednoducho veľké témy. Takto, spýtam sa inak, že Martin, ty si prečo išiel do politiky a teraz, lebo mne to príde také, že to je to rozhodnutie, že je to ako keby, že ťažké rozhodnutie a tak, a teraz si mladý človek a povedz, že čo je, čo je tá motivácia, že vnútorná? Tak lebo sú nejaké veci, ktorým verím a dokonca som v istej situácii. Ktoré? A povedz, rovno povedz. Že Slovenská republika nemusí byť krajina, ktorá sa prelakne zo všetkého cudzieho a že tu môžu fungovať normálne občianske otvorené inštitúcie, ktoré ste tak ako hoci kde inde vo svete môžu byť. Ako... Myslím, že celkovo, že pre moju generáciu, akože možno to cez toto poviem, že tým, že ako veľa ľudí už má takú akože živú skúsenosť, tým, že dlhší čas aj strávi v tom zahraničí a nie len proste ako v nejakom separovanom študentskom prostredí, ale tak normálne žije, alebo má väzby, proste frajerky. Určite teda, že najviac Slovákov v histórii Slovenska bolo vystavených akože cudzine, hej? A to ti nastaví nejaké očakávania na to, ako funguje nejaká spoločnosť, ako sa správa štát k občanovi, občania medzi sebou a tak ďalej. A potom, keď sa človek vráti sem a proste tak prirodzene, akože to chce nejako akože mať okolo seba a tak, no a tak niekoho to trápi natoľko, aby s tým išiel do politiky, tak s tým ide do politiky. Ale podľa mňa to je potom tá istá variácia, ako teraz vidíme. Čo je tá vnútorná motivácia presne? No, že chceš... vadí, ako veci sú a chceš, aby sa zlepšili. Akože, ak máš pocit, že k ním dokážeš nejako prispieť, tak je to dokonca, ako by som povedal, že... Akože, čiže akože diskusiami s smartfónom a s Brixim budeš prispievať k zlepšej situácii? Áno, ale moment, akože úplne, že ja som napríklad sa veľmi bojím situácie, kedy že proste, že v parlamente nebude nikto, kto sa proste bude ochotný ozvať pri niektorých témach, lebo to nie je akože sexy a nie je to... populárne a nie je to populistické a tak. Ako kľudne môže nastať tá situácia, takže s tým, že tam proste príde nebodaj ešte nejaké retro SNS a podobne, tak to môže byť akože veľmi dôležité, aby tieto názory čiže boli... Čiže akože taká Bruce Willis motivácia, že zachraňovať to? Nie, tak sa dá akože Bruce Willis motivácia. Neviem, či to Bruce Willis alebo čo, ale no, tak akože... On zachraňuje veci. Že, ale tak vieš, že
keď sa kopa ľudí sa venuje veciam, ktoré proste aj napíšu o tom, aj vymyslia a tak ďalej. Hej. Pán Mikloš hovoril, že on keď mal 28, bol minister, že on išiel, akože on to chcel zmeniť k lepšiemu. A ty hovoríš, že ja to chcem tam zachrániť. No, a to tak je iné. A to je zmeniť k lepšiemu, to isté. No, dosť by som povedal výrazne. Akože... Nie, zachrániť je, že horí vám strecha. A... Nie, a zmeniť k lepšiemu je, že ako keby vymeniť okna, že to je iná situácia. A... Neviem, myslím, že to bolo veľmi podobné v tom, akože len asi som to negatívne pomenoval. Okay. Tak, okay. Vám príde také, že keď sa bavíme o tých mladých, o tom, lebo to je fakt, že ja na to generačne, keď pozriem, že fakt, že sa za to hanbím, akože kto ma generačne zastupuje a že není tam vlastne, ako, je to ako bieda. A vy ste mali tú super veľkú stranu, ktorú sme všetci volili svojho času, a teraz, že nenechali ste nikoho vyrásť, akože popri sebe. Sa mi zdá, že lebo to, jak ona dopadla, že to je, ako to nerozoberajme, ale že vlastne, že či to nie je, že nevnímate toto ako svoju, akože, nie je to politická prehra, ale je to nejaká prehra, alebo proste nejakým spôsobom, akože, že nedostatok, že vlastne tam... Jednoducho, vy ste odišli odtiaľ dvaja, potom ešte Žitňanská, ešte zo pár ľudí a tým pádom vlastne to celé akože padlo na 1,2%. A to je pre mňa ako keby, že za tým je to, tá vec, že vlastne tam akože nevyrástla, jak sa hovorí v hokeji, tá druhá lajna, tretia lajna, štvrtá lajna. Hej, možno je to pravda, ale ja si myslím stále, že trochu je to klišé, lebo veď prichádzali noví ľudia, ktorí sa presadili. Miro Beblavý sa presadil už v SDKU. Bol mladý štátny tajomník na ministerstve ešte pre neviem koľkými rokmi. Bol viditeľný, teraz sa presadil ako podpredseda strany, ktorá je druhá najpopulárnejšia. Lucia Žitňanská tiež nebola v SDKU, prišla a jednoducho. Čiže bola snaha ťahať ľudí, nakoniec Iveta Radičová prišla tak, že sme jej ponúkli. Ale vy ste ako to, okrem toho možno Beblavého, ale to sú akože draftnutí ľudia, že to sú drafty, hej, že... No tak ale aj sám hovoríte, že nevyrastli a zároveň nevyrastli ani v iných stranách. Zároveň... Čiže, ja neviem, v tomto, v smere sú, no, treba povedať, že v smere sú, len smer je iná strana proste. To je iný typ politiky, iný typ strany, proste kolesíci a všelijaký, hej. Nakoniec predseda parlamentu je príklad, hej. Sme mladí, nová generácia a aj sa presadil výrazne. Čiže, no neviem, čo na to povedať. V zásade áno, vnímam to ako problém, že bolo by samozrejme lepšie, keby boli, keby vznikli. No ale vidíte, že aj prostredie tej ale strany... Ale iné, že presadiť a dosadiť, ale, chápete? Ale, lebo vy hovoríte teraz... Nie, to iné. On je dosadený, on sa nepresadil. Ale, nie, ale neplatí, že ľudia, ktorí tam sú dosadení. Nie, ak sa niekto... Veď to je v záujme tej strany. Ak je niekto šikovný a schopný vyargumentovať, tak je v záujme tej strany posielať do natlačovky, posielať do televíznych debat, lebo získava hlasy, získava ľudí. Ale nie je to až také ľahké. Lebo pozrite sa, no v zásade však platilo... Kto je vás politický žiak? Všetci si mysleli, že aké je to ľahké, že stačí Dzurindu a Mikloša odstaviť a vybavené. No, stalo sa a kde? Čiže nie je to také jednoduché. Ale ja, keď hovoríme o SDKU napríklad, tak áno, keby sa bola stala Lucia Žitňanská, ktorú som volil za novú predsedničku SDKU, asi by SDKU dopadla inak. Ale to, že sa nestala, to má samozrejme viacero dôvodov, tak to bol začiatok konca. Čiže začiatok konca nebolo to, že už Dzurinda nebol predseda, ja som nebol podpredseda. Začiatok konca bol to, že Lucia Žitňanská prehrala. A nie je to náhodou tak, že to nie je vôbec otázka generácie, lebo ja som alergický na generáciu, lebo to je čo za blbosť v konečnom dôsledku. Akože je to, na pochopenie je to fajn hovoriť o tom, ale je to v skutočnosti kravina, lebo to, že niekto má štyrku na začiatku, no, je to jedno. Ale... Súhlas. Ale že či to náhodou nie je tak, či to nie je oveľa väčší problém, nie je to, že ste si nevychovali ľudí. Páči, ešte raz, že blbosť, akože generačný spor je, že základná logika dejín, chápeš, to je akože... Ale veď pohode, ale nedefinuje sa podľa mňa vekom. Definuje sa inými okolnostiami, ale zjednodušenie, samozrejme. Že či to náhodou nie je tak, že tá
strana sa vyčerpala, že myšlienka tej strany sa vyčerpala, že teda nie je to o tom, že či ste vychovali 30-tníkov, 40-tníkov, lebo možno, že nejaký by sa tam našli, ale že sa jednoducho tá príťažlivosť tej strany vytratila tým, čo ste porobili, že sa jednoducho nie... No. Že sa vám jednoducho v nejakom bode, tiež sa vám to nepodarilo udržať... A, nie, a možno, že to nie je tak, že možno, dobre. Že je to, že aj aj. Že ani ste si nikoho nevychovali a ešte aj čo ste porobili. Ale no, zase ľudia prišli teraz na vás, čiže tým pádom... Stretávam pomerne veľa ľudí, ktorí nás volili a ktorí mi hovorili, že nemajú koho voliť. A zároveň najviac zrejme našich voličov bývalých bude voliť sieť a niektorý most. Zrejme sa rozdelí tam tá voličská základňa bývalá SDKU. Čiže tá strana, áno, tá strana sa vyčerpala, ale aj preto, že tu sa umelo viedla, tých dôvodov bude viac, aj to, čo ste všetko spomínali, ale aj preto, že tu sa naozaj umelo, ja súhlasím s vami, keď ste povedali, že to je umelé trošku postavené, to sa proste presadila téza, že dinosauri preč a už politicky opotrebovaní a tak ďalej. V čom sú ľudia 50-tníci, 60-tníci, ak sú v dobrej fyzickej kondícii, potrebujeme, skúsenosti akože... sú, skúsenosti, mnohé skúsenosti sú neprenosné. Proste tá téza sa do značnej miery umelo vytvorila a žije vlastným životom. Hej, akože... A potom sa, dobre. Sa čudujeme, že a kde sú, prečo nie sú. Ale nie, akože nechcem sa tu naťahovať o 50-tníkoch, 60-tníkoch a tak, však ja tiež som čerstvý 40-tník a tiež to chápem už tak, akože, že no, ako... Už myslím na veci, ktoré pred 10 rokmi by som nebol. Ale nechcem sa o tomto baviť, lebo bavíme sa o odvahe. A teraz odvaha sa spája s tým, že radikálne politické akcie sa spájajú proste so vzburou mladých proti starým. Akože to je podstata revolúcií, akože skoro všetkých. To je, čiže berme toto ako keby, že vážne, že a odvaha, že kde sú tie mladé generácie, akože nielen politikov, ale akože aj povedzme akože spoločenské skupiny, ktoré že prinášajú tú odvahu. Že oni by mali byť nositeľmi odvahy, ale oni tu vlastne akože chýbajú. Že odvážni sú vlastne... chápete, že my musíme zavolať vás, akože, ktorí ste už akože starší človek v tomto duchu. Akože, nie vzlom teraz, akože ste, ste politik, ktorý bol 20... rokov, čiže ste akože... V dobrej kondícii. V dobrej kondícii, ale že v tomto duchu ste akože skúsený proste matador, hej, tak to poviem. Nie, matador. Ale malo by to byť tak, že vlastne tí mladí sú vlastne dnes tí, čo šijú do tých vecí akože a prinášajú tie zmeny. Čiže, a toto nepozorujeme. Máme tu Martina Dubeciho, ktorý akože je výnimka presne z toho pravidla. Že, a podľa mňa, ale akože zväčšuje sa to, rastie to, ja mám práve pocit, že... Kde? Nie, tak akože, dobre, mimochodom, že taká provokačná hypotéza ešte voči všetkému tomu, čo ste hovorili o tých 90-tych rokoch, že či to nie je aj tak, že sa všetky tie veci dali tak ľahko robiť, lebo tá slovenská populácia ako keby nie je úplne taká búrivá, hej, že toto bol Václav Klaus, to povedal o Slovensku, že sa tu tie reformy darilo robiť kvôli tomu, že Slováci sedia doma a nadávajú na všetko, a keby vo Francúzsku, hej, že, alebo v Belgicku, proste, hej. Keď Európska komisia chcela nejakú normu o dokeroch implementovať, tak prišli k Daňsku rozmatiť Európsky parlament, proste Poliaci, hej. A tu na Slovensku nemáme a podľa mňa akože pomaly to rastie, akože teraz nechcem, že generačne neviem ako, ale to, že teraz už aspoň tí informatici sa začínajú ozývať, tí učitelia sa začínajú ozývať a že sa ako, podľa mňa aj vďaka tomu, že... sú ľudia, ktorí sú bohatí a zároveň nezávisle bohatí od nejakých akože štátnych štruktúr, alebo sú proste malí podnikatelia, akože nejakí freelanceri, pre ktorých je úplne jedno, že či teraz akože 2 týždne venujú nejakej verejnoprospešnej kampani a prežijú celý rok. Že takéto akože tieto aktivity sa začnú organizovať, že to pôjde zo spodu, že podľa mňa ten spôsob toho občianskeho aktivizmu aj tej aktivizácie ľudí už bude iný ako bolo, že pred 20 rokmi, že teraz to bude oficiálne na Markíze, niekto vystúpi alebo v STVčka bude na barikády chodiť, ale že to bude oveľa ako také difúznejšie. No ale musím jednu poznámku, lebo my sme tu viacerí, kolega hovoril, že demonstrácie, ktoré rozbijali parlament, dvere na parlamente,
keď sme robili tie reformy, tie radikálne reformy, to vôbec nebolo tak, že to bola idylka prechádzka. Veď bolo referendum, boli demonstrácie, bol štrajk železničiarov, keď hrozilo, že sa zastavia vysoké PCE. Veď to vôbec nebolo jednoduché. A vláda bola najnepopulárnejšia v prieskumoch zo všetkých vlád. Ľudia sa báli, neverili, že to bude fungovať a tak ďalej. 90% prieskumov nesúhlasilo, že tie reformy sú správne a tak ďalej. Čiže áno, dnes to vyzerá tak, že fajn to prešlo, ľudia sa... A to, čo Klaus povedal, áno, povedal to, ale viete, to mi trošku pripadalo, ako keď aj tak je kyslé. No, jasne, ale akože... Že... To povedal, keď sa ho pýtali, prečo Česko neurobilo také podobné reformy. Zopakujem tú otázku teraz o 15 rokov neskôr, od 90. no 13. Že a tu už ste tak akože chceli ísť do tých dejín? Vy ako osoba? Nikdy som naozaj takto nerozmýšľal, nikdy. Pútim sa, prečo ste to robili? Pretože bola príležitosť, pretože sa... Veď ja celý môj život je o reformách. Ja keď som bol krátko ministrom, rok a pol, mladým, potom nás to vyhodilo, najsilnejšia vládna strana sa nedostala do parlamentu, založil som s kolegami Think Tank a 8 rokov počas Mečiarových vlád som pracoval na podpore reforiem, na získavaní verejnej mienky pre reformy, na vzdelávaní novinárov a tak ďalej, na príprave programov reformných pre vládu, ktorá by ich mohla využiť. Potom prišla vláda, ktorá ich chcela využiť a pozvala ma do vlády ako podpredsedu vlády. A potom sme sa trápili 4 roky s SDĽ-kou, ktorá sabotovala skoro každú reformu. A potom zrazu v 2002. prekvapivo pre aj nás do istej miery vznikla stredopravá vláda, ktorá proste to bolo historické okno príležitosti, window opportunity. A my sme zrazu aj boli pripravení to urobiť, už sme boli 4 roky vo vláde a zhodli sme sa v niektorých veciach nie, lebo však liberáli, konzervatívci, ale v ekonomickom programe, že chceme radikálne zmeniť ekonomiku, bola zhoda. Tak sme proste to okno príležitosti využili. A priznám sa, že prvýkrát som toto počul, ja som si to naozaj nikdy neuvedomoval, ani som nikdy nerobil nič preto, aby som sa zapisoval nejak do dejín, ale prvýkrát, keď sme na koaličnej rade, keď mi schválili môj návrh daňovej reformy, ktorý som predkladal do vlády, ale predtým, ako som ho predkladal do vlády, museli sme mať súhlas koaličných strán. Ja som pôvodne predkladal 20% rovnú daň, aj DPH. A tam nakoniec došlo k záveru, OK, tak keď, ale menšia, nižšia, lebo to je populárne, tak 19. Súhlasil som, dojeli sme sa na 19, Palko, to sa volal krstným menom, Vlado Palko, vtedajší minister vnútra, ak sa dobre pamätám, mi vtedy povedal, keď sme vychádzali, keď sme sa dohodli, nebolo to ľahké rokovanie, ale dohodli sme sa, povedal, že týmto sa zapíšete do dejín, pán kolega. A ja som vtedy, keď mi to povedal, vtedy som si prekladol, že niečo také. A aký paradox, že vlastne zapísal sa Sulík s tým. Nie. Na billboardy za tým. Zostaneme ešte pri tej téme, lebo mne to príde tak, že ako keby po 89. sa nám všetko otvorilo generačne, že mohli sme študovať do Ameriky, zakladať biznis, robiť proste vedu, cestovať po svete, robiť neziskovky, akože všetko sa otvorilo. A postupne ako keby, a že do tej politiky išli, pôvodne išli akože zaujímaví ľudia, ale postupne tam išli akože čoraz menej zaujímaví ľudia. Že to prostredie sa sítilo dlhodobo, 20 rokov sa sítilo vlastne ako keby, že C-čkovými ľuďmi. Že vy ste ten človek, ktorý je od začiatku, ale tí neskorší, ktorí tam vošli, že to boli všetci tí akože C-čkari, D-čkari, ktorí že nevedeli za ani akože... A výsledkom toho je, že dnes politika, tak keď pozerám záznam alebo pozerám proste Národnú radu, sa bavíme presne o úrovne tej debaty, že to je akože intelektuálne, že nemám slovo, akože nepodnetné, hej, tak akože intelektuálne, že hlboko nepodnetné prostredie a že dôvod pre niekoho, že ísť tam, pozerám na teba, Martin, že neviem si predstaviť dosť dobre, akože si to zhodnotiť, vyhodnotiť tak, že áno. Že na čo? Hej, že presne, že čo tam pôjdem, čo tam budem sa s kým baviť, o čom? Hej? Tak vy musíš sa baviť a môžeš si ešte robiť akože svoje veci a byť užitočný a robiť presne na agende, ktorá ťa zaujíma a presvedčať ľudí, ktorí to chcú počúvať, že zmena v niektorých oblastiach má zmysel a robiť na tom. Akože to nemusí byť robota dennodenná poslanca sa naťahovať s nejakým druhým poslancom z druhého klubu. Hej. A okrem toho si myslím, že tento parlament je špeciálne postihnutý tým, že mal akože jednofarebnú väčšinu, takže on sa stal veľmi nezaujímavým aj tým, že sa tam dosť valcovalo a vlastne bolo dopredu jasné, ako to dopadne. Tak ten parlament je veľmi neštandardne zlý. Hej. Myslím si, že to bude opäť ako keby priestor, kde o niečo pôjde viacej, keď to bude nejaká iná buď koalícia alebo nejaká iná konštelácia tých ľudí. Ale ešte poviem to, že ja neviem, že teraz akože vraviť, že to je stále horšie a horšie s tými politikmi. Ja neviem čo, že podľa mňa vo všeobecnosti
by bolo dobré hovoriť skôr o tom, že by bolo dobré podporovať šikovných ľudí, ktorí sú, vieš, v okolí, hociakých, proste nech tam idú, akože čo sa iné s tým dá spraviť. Hej. Že práve že to, že ako dookola sa opakuje to, že aké to je zle, tak potom to spôsobuje, že hoci kto, kto proste by sa len akože začal nad tým rozmýšľať, tak ako... My to o tom diskutujeme, že a teraz akože myslíme, akože pozriem na vás, pán Mikloš, že či toto je pre vás taká vec, že, a tá moja otázka by znala, že čo je vaša, okrem reforiem ekonomických, lebo nevnímam vás v tomto veci, že iba ste robili proste ekonomické reformy, že boli proste významný politik, a ktorý prispieval vlastne k charakteru demokratickému, proste k rozvoju tej demokracie na Slovensku. Že podľa vás, že čo je váš aj osobný, aj teraz aj stranický ako SDK, že najväčšie príspevky akože k demokratizácii ako slovenskej spoločnosti? Nie k jej ekonomickému úspechu a tak ďalej, ale k, akože k demokratickej premene. A okrem vstupu do EÚ teraz. Poprvé sa to samozrejme nedá oddeliť. Nedá sa to oddeliť. Ale ja vám poviem, nie na môj príklad, napríklad je to, teraz Saakašvili je veľmi populárny na Ukrajine a počúvam debaty o tom, či bol diktátor, alebo nebol diktátor, lebo on používal niektoré metódy, ktoré boli možno otázne a problematické. Ale ja tvrdím, že nebol diktátor a že jeho hlavný dôkaz, že nebol, je, že on proste prehral voľby a po prehratých voľbách odovzdal moc. To diktátori nerobia. Čiže mohol by som povedať, že náš najväčší príspevok k demokracii bol, že sme prehrali voľby. A nie jedný. Viete čo, Aristoteles... To problém, ste dostali moc, Aristoteles v politike, čo som ho tu spomínal, tak on má takú analogiu, tam používa, že stať sa iným. Že to je analogia pre tých, ktorí odchádzajú z vlády a teraz sa musia podrobiť tej novej vláde. Že on hovorí o tom, akože o stávaní sa iným. Že to je pre ňoho takú, že to je zaujímavá vec v tom duchu, že to akože zmena identity ako keby dochádza. Že, a to je zaujímavá otázka možno k tomu, práve k tej... akože arogancii moci, že to je častokrát taký proste pocit, ľudia majú, že proste to je jedno, že to je úplne jedno, že všetci rovnakí, akože arogantní, že proste arogancia moci je ako keby taká proste to je ten symbol toho, ako politika na Slovensku funguje. Tak pre vás, že čo toto, ako si vy toto sám pre seba vysvetľujete? A teraz už idete z toho parlamentu, proste už ste ten ovládaný občan, čo je pre vás arogancia moci? Toto, že všetci sú rovnakí, toto strašne škodí. Táto téza, ktorá sa tu šíri pomerne úspešne, je veľmi škodlivá. A ja by som videl analogiu v tom, čo robí Putin. Putin ani nepresvieča svet, že len on má pravdu. Putin presvieča, že viacerí o tom písali, že nikto nemá pravdu, že neexistuje nič také ako pravda. A presne podobný efekt má šírenie tézy, všetci sú rovnakí, a táto téza je pomerne široko zdieľaná medzi populáciou. A ja to poviem na vzťahu nielen k reformám, ale na vzťahu napríklad ku korupcii. Je evidentné, že korupcia existovala aj za Mečiara, existovala aj za Dzurindu, existuje aj za Fica. Ale nerozlišovanie, respektíve, Američania majú takú prúpovitku, že perfektné je nepriateľom dobrého. Ak máme príliš veľké, až nereálne očakávanie, ak si myslíme, že ak je tam vláda, strany, ktoré sme volili my, že sa dá problém korupcie v krajine, ktorá prešla tým všetkým, čím prešla, vyriešiť, tak je to obrovská ilúzia, ktorej nenaplnenie potom vedie k frustrácii. A ten zásadný problém je, že sa nerozlišuje, a teraz mnohí, tí, ktorí nechápu, že perfektné môže byť v tomto zmysle nepriateľom dobrého, nereálne perfektné, je nerozlišovanie medzi tými vládami a tými politikmi, ktorí bojujú proti korupcii a zmenšujú priestor pre korupciu, a tými politikmi a vládami, ktoré naopak generujú korupciu a rozširujú priestor pre ňu. Toto nechápanie potom naopak, všetci sú rovnakí, vedie samozrejme k obrovskej dezilúzii, k nerozlišovaniu a potom k tomu, že bez ohľadu na to, čo sa píše, čo sa zverejní a tak ďalej, ľudia rezignujú, nepovažujú to za dôležité, nejdú voliť, alebo pri voľbách to proste nepovažujú za dôležité. No a teraz, ale toto si vyžaduje potom, vlastne tu hovoríte, že aj za Dzurindu sa korumpovalo, to je proste ako... Ale to, čo pravíte, si vlastne vyžaduje takéto priznania, ale nielen v Žiline na stanici, ale že v Markíze, v debate. Ja
Ja hovorím, že existovala korupcia. Ja vás zase ničo nebudem. Zurinda bol skorumpovaný. Nie, ale to znamená. Pozor. Hej. Existovala, samozrejme, že existovala. Existuje všade a v rôznej miere. Vo všetkých postkomunistických krajinách existuje vo výrazne vyššej miere, ale je to rozdiel. Je to rozdiel v Estonsku, je to rozdiel na Ukrajine. A bol to rozdiel v jednotlivých vládach, najmä z hľadiska, to meria ťažko, lebo meria sa vnímanie korupcie. Vy neviete presne odmerať korupciu. Ale kľúčové je pre mňa, či tá vláda zmenšuje priestor na korupciu, alebo naopak ho zväčšuje. Napríklad najefektívnejším, jedným z najefektívnejších nástrojov boja proti korupcii bola liberalizácia, deregulácia a privatizácia. Pretože štátne podniky sú najväčším zdrojom korupcie. Dnes na Ukrajine to vidno, u nás to bolo vidno a tak ďalej a tak ďalej. Čiže a nie len to, nehovorí zákon o slobodnom prístupe k informáciám, zverejňovanie zmluv a tak ďalej. Čiže, no, to, čo som tým chcel povedať, som povedal, len by som nerad, aby to bolo interpretované tak, ako nie, ste nie, ale ja som to tak ja som to ani tak nemyslel. A teraz mi ide o to, že vlastne to priznanie toho že existuje korupcia z úst proste ľudí, ktorí, politických elit, ktorí že samozrejme. Ty si ako spomeneš na Matúš teraz, keď sa bavím, a to je stále akože pri tej odvahe, hej, že keď vyšla tá gorila vtedy, no, 5 rokov dozadu to bolo, na tie prvé reakcie vlastne tých vtedajších politických lídrov na tú gorilu, že ako novinár, že čo si tak ako hovoril. To je komplikovanejšie, lebo ja som... Myslím akože všetky, že lebo vy ste však, to bolo akože medzi novinármi akože dlho téma, potom to zrazu vyšlo von a potom prišlo vlastne prvé reakcie. A, lebo to je tá ikonická kauza, teraz vieš, akože korupčná kauza. Čiže skúsme si na tom povedať, že ako sa tebe zdalo vtedy, že tí politici na to reagujú, že či vlastne priznávajú niečo, alebo a tak ďalej. No, on to sú dve rôzne veci, o ktorých teraz zrazu, ako spojil si ich zrazu do jednej vety, lebo to sedí, že aj politici vrátane pána Mikloša hovorili o tom, že korupcia bola prítomná aj v ich čase. A potom samostatne konkrétny príklad Gorilinu, čiže konkrétne reakcia pána Mikloša a jeho kolegov na Gorilu nebola trikrát ideálna, myslím si, že nebola trikrát šťastná. Čiže to popieranie toho, že niečo také vôbec môže existovať a tá snaha tváriť sa, že to je váš citát, že ani som to nečítal, pretože... To som to ale som to čas, keď som to čítal a to vyvolalo prekvapenie, že som to čítal tak neskôr. No áno, ale jednoducho hovorili ste, ja ste nepovedal presne, ale bolo to nejak tak, že vlastne pri prvej príležitosti, keď ste to mohli čítať, ste to ani nečítali, vlastne nebol to dôvod a teraz, keď som to čítal, tak... Taký ako keby taký nejaký zvláštny pocit, že čím ho vlastne otravujete, že vás sa to až tak netýka, že vlastne nič nové sa tam nedozviem. A podobne. Teda ten... To je vaša interpretácia, ktorá nie je správna. Môže to byť iba moja interpretácia, preto sa na vás pozerám, aby ste vyreagovali, aby ste hovorili, že ako to naozaj bolo, ale čiže tá snaha, tak to bola, vieš, reakcia na vážnu kauzu, ktorá spôsobila to, čo spôsobila. A nejakým spôsobom konkrétne reagovali tí politici, ale to neznamená, že by popierali, že existuje korupcia. Gorila bola strašne zaujímavá aj v tom, že v skutočnosti väčšina toho obsahu, ktorý tam bol napísaný, v skutočnosti sa o tom napísali desiatky textov a debatovalo sa o tom verejne. Určite, akože to tak bolo, čiže tam... Akože to je tak špecifická kauza, že na nej nejak stavať, že či reagovali dobre alebo zle, no myslím si, nereagovali dobre. Výsledkom toho je, že jak skončila tá časť elity, ktorá vlastne, ktoré sa to týkalo a kde je dnes a čo sa stalo s politickou scénou, ale... Vy keď ste to vtedy, keď to vyšlo medzi Vianocami, vy ste sa vtedy zľakli? A teraz nemyslím na vás osobne, ale tak ako keby, že v kruhoch politických, vašich, blízkych, akože že aj iné strany, že to čo to spôsobilo medzi politikmi, medzi vami? Tá vec. Tak ja som vedel, že niečo také existuje, ale nemal som k tomu prístup, lebo to prišiel s tým Sulík v roku 2000, keď sa vytvárala vláda, tak s tým prišiel Sulík, že niečo také existuje a že sa týka Bubeníkovej. A on vlastne to dal ako,
ako výhradu k tejto nominácii. Ja som sa na to samozrejme Bubeníkovi opýtal. Bubeníková mi ukázala papier z policajného vyšetrovania s výsledkom, že sa nepreukázali žiadne podozrenia. Ale ja som hovoril, že ja som k nej nemal prístup. Na to Sulík súhlasil, veď nomináciu Bubeníkovej za šéfku výkonného výboru Fondu národného majetku predkladal Miškov do vlády. Pretože kompetenčne to patrí jemu, čiže minister za SAS. Čiže ja som nebol medzi tými, ktorí ju čítali, ale počul som. Niečo som počul. Toto som vedel, ten papier som videl. Ten papier, o ktorom hovorím. No a potom, keď sa to zverejnilo na internete, tak som to, áno, je pravda, že som to nečítal hneď, keď bolo možné to čítať. Jednoducho preto, že mi o tom hovorili, čo tam asi je, ale vedel som od začiatku, že jednoducho sa nedá vedieť, či to je pravda alebo nie, pretože od začiatku bolo známe, že tie zvukové záznamy neexistujú alebo neboli k dispozícii. A na niektorých veciach viem na 100% dokázať, že sú napísané nepravdivo a nezmyselne. Ja som bol vyšetrovaný pri niektorých. Bolo tam napísané napríklad, že sme mali, ako príklad vám to uvedie, že sme mali s Dzurindom pôsobiť v prospech Penty pri privatizácii bratislavského letiska. A skutočnosť bola taká, že bol medzinárodný tender, ktorý riešila skupina na ministerstve dopravy a Fond národného majetku. Boli dve konzorcie, jedno španielské z JNT a rakúske z Pentov. Vyšlo im podľa tých kritérií a tabuliek, ktoré tam mali, že by mali vyhrať Rakúšania s Pentov, ale ten rozdiel nebol veľmi veľký. A Dzurinda vymyslel po porade aj so mnou, že čo s tým budeme robiť, lebo sme vedeli, že keby sa to takto schválilo, tak samozrejme vzniknú pochybnosti, či to bolo objektívne alebo nie. Dzurinda vymyslel, že urobíme druhé kolo a v druhom kole budú musieť zalepenej obálke dať doplatok ku kúpnej cene a kto dá vyšší doplatok, ten bude víťazom tendra. V tom druhom kole predložili Rakúšania, ak si dobre pamätám, navýšenie sumy o 3,5 miliardy alebo 4 miliardy korún a Španieli asi o 2 miliardy, takže vláda rozhodla, že víťazom budú Rakúšania. Ak by sme chceli konať v prospech Penty, nebolo nič ľahšie ako povedať OK, dopadla súťaž takto, ideme to predať za tú cenu, za ktorú to bolo vysúťažené. Čiže toto je jasný dôkaz, nielen, že sme nekonali prospech ani jedného, ani druhého, ale že sme konali vo verejnom záujme, ktorý priniesol, lebo ak boli ochotní za to dať viac a bol by niekto presadil, že by to dostali, tak možno potom by boli ochotní časť toho niekomu dať. Rozumiem, čiže to bolo ako čiže keby, že... Na tomto príklade, a taký príklad by som vedel uviesť viac, som jednoducho to naozaj neskúmal. Potom, keď z toho vznikla až taká politická bomba, aká z toho vznikla, tak som to samozrejme aj čítal. Ale kľúčová vec, ktorú vždy pri Gorile hovorím, a potvrdila sa aj pravdivosť, nevieme preukázať, žiaľ Bohu nevieme, čo je pravda a čo nie, a viem objektívne, že nie všetko je pravda, čím neviem potvrdiť, že niečo nemusí byť pravda. Ale kľúčové je, že jediné obdobie, kedy štátne orgány, vrátane SIS-ky a polície konali tak, ako mali konať, bolo obdobie druhej Dzurindovej vlády. Lebo vtedy vznikli tie záznamy, vtedy existovali zvukové záznamy, vtedy polícia konala a vyšetrovala to. Ale od začiatku prvej Ficovej vlády, počas prvej Ficovej vlády sa to síce vyšetrovalo, ale nič sa nevyšetrilo a dokonca sa stratili záznamy. Čiže toto je pre mňa kľúčové. Veci, ktoré sú overiteľné a ktoré nie sú overiteľné. Lebo všetko ostatné sú dohady. Ja viem, že žiaľbou v politike platí nie to, aká je realita, ale ako je realita vnímaná a ona je z rôznych dôvodov vnímaná tak, ako je. Hej, ale keď si pozriete, posledná otázka k tomu, alebo teda, že je ten holúbek, proste je ten chlapík, ktorý normálne akože verejný človek, poznáme ho z fotiek a tak, že a to je proste taký synonymum také tej odvahy, hej, to je proste ako keby hollywoodský príbeh svojho druhu. Jeden, sám, proste kouboj, hej, kouboj, vnútri sisky, niečo také. Že keď ho vy vidíte, alebo takže čo, čo si myslíte, že on neexistoval, alebo že o tom holúbkovi, o tom človeku, ktorý... Ale akože v tom duchu, že myslíte si, že... Ja neviem, že som nikdy neuvažoval nad tým, čo si o ňom myslím, ani neviem, kto to je, ani
Mm-hmm. Že vás to fakt nie, akože nezaujíma, že... Lebo... Ma to nezaujíma. Zaujímavá to v tej miere. On bol tu aj v Žiline, mimochodom. No, nie, že, čiže bol tu v Polise vedľa u kolegov, teda, že tiež o tom hovoriť práve, tak mňa skôr v tejto veci, lebo strach, odvaha, že pre mňa je tá kauza Gorila mimo... V tomto máte pravdu, že presne, že tam sa už nikto nedozvie a tým pádom je to celé pochybné, ale že je to vlastne taká ikonická trauma v podstate pre našu generáciu, že vlastne potom už nebolo ako keby, že nič, že všetko inak v podstate. No. To je ako keby, že vražda Daniela Tupého a Gorila sú také dve veci, že jedna je taká presne s tými fašistami, druhá je proste s tými oligarchami. Akože prežili sme to... Obidve vyhnali ľudí do ulic, akože to boli dve veci, ktoré vyhnali ľudí do ulic, akože aj vražda Daniela Tupého z iných dôvodov, Gorila z iných dôvodov, ale že vlastne zostalo nám toto tak akože plný rúbsok kameňa, ako keby a nevieme sa ho vlastne vysypať, zbaviť, preto sa vás na to chcem spýtať, že či to pociťujete akože podobne, aspoň taká otázka. Pociťujem o mnoho intenzívnejšie ako istú traumu, lebo samozrejme, že to vyvalo tie turbulencie v politike, vo vedomí, vo vnímaní ľudí, vo vnímaní mojom a tak ďalej. Vnímaj mňa teda. Čiže samozrejme, že to pociťujem. Len práve preto sa snažím o týchto veciach aj hovoriť a práve preto som povedal, že je potrebné rozlišovať, čo sú fakty a čo sú dohady. A je potrebné aj rozlišovať to, čo je možné a čo nie je možné. Aj z hľadiska boja a zmenšovania priestoru pre korupciu. Dobre, a teraz nechajme Gorilu a teraz sa spýtam, že máme tých Rumunov, to je Rumuni, proste doteraz sme tu, nepozeraj si ten telefón, prosím, to je, nervózny som, lebo ti dám hneď otázku, že? Ja sa tam nebojím. A tam sa proste úplne šialenstvo sa tam udialo za posledné 3 roky, hej, tam 1092 ľudí, uším je to číslo, čo proste akože bolo odsúdených za korupciu. Podľa vás, že niečo také sa... Ale ešte inak sa spýtam, že myslíte si, že sme na Slovensku reálne, že za červenou čiarou, že už sa to akože nedá sa zvrátiť, že jednoducho je tu... Musíme sa zmieriť s tým. Máme tu kastu ľudí, zhruba povedzme v počte 1000 plus minus, ktorí sú proste nad zákonom a akože nedá sa s tým nič robiť. Proste sú oni nad zákonom v tom duchu, že... Doslova, že aký by teraz zrazili niekoho, tak vlastne akože nepôjdu za to do basy, aj keby naozaj niekoho zrazili, že nie. No. Že je to tak? Tak o to si aj asi v Rumunsku vraveli a vraveli si to aj v Taliansku, kde mali mimochodom tiež podobné problémy v 80-tych, v začiatkom 90-tych rokov a ja neviem proste. A ja tým, že ja som nikdy nebol účastníkom nejakým spôsobom tohto všetkého, čo sa tu odznelo, akože nemám v tom vôbec akože nič, hej. Takže vždy, keď to počúvam, tak ja práve rozmýšľam nad tým, že čo sa s tým dá robiť, aby sa to neopakovalo. Podľa mňa to je tá podstatná otázka, že jednak dve veci, že si spoločnosť podľa mňa nezvláda. To je proste Taliansko, alebo možno kúsok iný prípad, že Británia, vojna v Iraku, kde potom okolo to bola strašne ako keby seba spýtovanie, že potrebuje mať nejaký akože seba očistný mechanizmus. Ja si akože pri tej Gorile ja už myslím, že sa veľmi dostali k tomu, že toto, ak niekto sa do tohto bude chcieť pustiť, tak to bude musieť byť nejaká že verejná, nejaké seba spýtovanie, nejaké vyšetrenie, nejaký report, ak vôbec do tohto niekto pôjde. A je to dôležité, lebo podľa mňa toto a nejaký akože mizerný... Komisia pravdy, no, alebo niečo také? No, niečo už akože, už podľa mňa sme dávno tam, aby to tak bolo a nejaký český, proste sudca Holander, nech príde a nech to vám potom zoberie za seba, to podľa mňa bolo super. Lebo ak tá spoločnosť má mať nejakú normálnu súdržnosť a pozitívnu energiu v sebe, tak toto sú veci, ktoré to strašne ťahujú dole, lebo podľa mňa sa navezujú potom na to, že všetko je zle, nič sa nevyšetrí a tak ďalej, lebo však akože to vidím, že však sú ľudia, ktorí keď majú pocit, že sa deje niečo také hrozné, ako je opísané v tej Gorile a nič sa nestalo a pardon, že to opäť tak vulgarizujem, idú do nemocnice na pohotovosť a nie je tam ani toaletný papier, tak jasne, že sú proste nasratí, ale akože nenormálne. Hej, a to, ja neviem, že dokedy sa tam s tým dá ísť, ale myslím si, že neexistuje nič ako červená čiara a aj spoločnosti, ktoré boli možno oveľa ďalej v takýchto veciach a mali že diktatúry a podobné veci oveľa horšie, tak boli schopné ako keby nájsť nejakú vnútornú energiu a zvrátiť to späť. Tak jednak toto a jednak potom však normálne si treba pozrieť na to, že čo sú tie veci, pre ktoré toto tu nefungovalo, vyšetrenie tej Gorily alebo hocičo okolo tohto, hej, a však všetci dookola hovoria už o tých témach, že človeka to až bolí hlava, že depolitizácia policajného zboru, kontrola, súdnictvo, neviem, akože
však sú ľudia, ktorí povedia, že treba vymeniť 5 ľudí a dať tam nezávislých odborníkov a veci sa začnú hýbať, hej. A tak zrejme nejako týmto smerom by som nad týmto rozmýšľal, akože lámať nad týmto palicu, nie je podľa mňa práve sa treba začať veľmi baviť o tom, že čo sú tie veci, čo robiť preto, aby sa tomu predišlo, hej. Tak dobre, tak sa bavme, že nebudeme predstavovať si, ale že poďme k tomu, ešte vtedy ste boli vo vláde, že voľba toho Čenteša, že to bola taká tam strašne čudná vec, proste sa diala v tom parlamente vtedy, že generál, proste opäť, nemalo to konca kraja, skončilo to na ústavnom súde, napokon museli mu zaplatiť štát, on to vyhral. Proste ste si fotili tam tie lístky, že... Čo? Pán Miklo, že... Bola tá voľba toho generálneho, neúspešná voľba generálneho prokurátora, ktorého vy ste vlastne presadzovali, ako to bol kandidát váš, SDKU, časti SDKU, že bolo toto také nejaké, ako, že tam to nejak skončilo, že tam neúspechom tej voľby, presadením Čenteša, že vlastne to bolo niečo pre tú stranu... Čentež bol zvolený, Čentež nebol vymenovaný. No, tak. Nebol vymenovaný prezidentom. Ale ja sa vrátim ešte k traumám, lebo vy ste spomenuli, že dve traumy, gorila a vražda Daniela Tupého. Mám ešte jednu traumu, ktorá je možno ešte väčšia z hľadiska tej stopy, a to je vražda Roberta Remiaša. To, že bola amnestovaná a to, že tie amnestie neboli zrušené, kvôli nielen Mečiarovmu HZDS a SNS, ale aj kvôli Smeru, ktorý... A KDH? Nie. KDH nie, to by ste krivdili KDH. Nikdy to neprešlo v parlamente, pretože na to treba ústavnú väčšinu. KDH to práve otváralo a s nami spolu. Takže toto sú, súhlasím, traumy, ktoré... Ja vidím ten problém v tom, že súdnictvo naozaj je najmenej reformovanou oblasťou. A dokonca u nás mám pocit, že súdnictvo, lebo súdnictvo je problém všade. Dnes extrémny problém na Ukrajine, extrémny. Ale napríklad v Česku tiež, ale v Česku aspoň platilo, že čím vyššia úroveň súdu, tým menej skorumpovaný a lepšie fungujúci súd. U nás musím povedať, že to bolo dlho naopak. Neviem si dovoliť, či je to dodnes tak, ale u nás to bolo veľmi dlho naopak. Teraz nehovorím len o Harabinovi. Čiže okresné súdy fungujú, najvyššie súdy? Nie, nefungujú. Nefungujú, ale ten najvyšší bol ešte horší ako v priemere tie okresné. Čiže v tomto ja vidím jeden zase. No a ešte jednu súvku na to, ale viete, ono je to vždy, ale aj zradné, lebo keď nemáte fungujúce inštitúcie, oni ľahko môžu byť potom, samozrejme, že aj zneužité, napríklad v politike, napríklad všetci si pamätáme asi kauzu Nečas a Nečasová vláda. Dnes sa už pozorovatelia zhodujú na tom, že to bola proste nafúknutá bublina, ktorá do značnej miery bola daná tým jednoducho očakávaniami, že teraz sa pôjde po tých najvyšších. No, to ste mi dobre nahrali. To bolo, dobre ste mi nahrali, lebo 18. budúci štvrtok tu máme debatu o súdnictve, tú druhú v tej sérii našich predvolebných debat, čiže prídite na debatu o súdnictve, bude tu pán Hrubala, pani, ako veľké šarže dojdú vlastne šéfovia senátov zo špeciálneho súdu v Pezinku Hrubala, pani Javorčíková je predsednička senátu Krajského súdu v Bratislave a ten tretí, som zavudol jeho meno, on je predseda krajského, teda senátu v Trnave. Čiže naozaj akože vysoké šarže, vysokí sudcovia prídu diskutovať o súdnictve, takže to je pozvanka. Ty si chcel? Povedz. Ja som na toho Nečasa chcel zareagovať, lebo to je podľa mňa dobrá príležitosť, lebo to je úplne jednoznačne tak, že politicky to bolo zjavne motivované a zjavne to bolo nafúknuté do nejakej podoby. Ale nedá sa to odbiť iba tým, že to bola bublina, ktorá sa teraz už ukazuje, že nesedí, pretože zneužívanie tajnej služby tou súčasnou partnerkou pána Nečasa je jednoducho problém obrovský. A to sa naozaj reálne stalo. Ona to jednoducho naozaj reálne robila. Ona prekračovala svoje právomoci, dirigovala ľudí a inštitúcie, ktoré nemala dirigovať. A v normálnej krajine to musí byť nejakým spôsobom z toho vyvodená nejaká zodpovednosť a niečo sa musí stať. A to sa dá stiahnuť na viacero vecí aj z dzurindovských vlád. Že veď v tom sa zhodneme, že je dôležité pozerať sa, že ktoré vlády okresávajú možnosti korupcie,
ktoré vlády vytvárajú prostredie, aby korupcie bolo menej, a ktoré nie. To je základné delenie, to je úplne jasné. Ale keď na to používate nástroje, že si na to kupujete poslancov, tak musíte vedieť, že to vytvára nejaký typ následkov, ktoré sa potom v tej spoločnosti musia prejaviť. Čiže áno, možno, že vedome, že to stojí za to, že tá vláda robila dôležité opatrenia, ktoré do budúcnosti znamenajú posun k lepšiemu, ale nástroje, ktoré k tomu používa, musia byť podľa mňa podrobované nejaké debate a musí byť z toho tiež vyvodzovaná nejaká diskusia, aspoň keď už nie zodpovednosť. No a zároveň toto platí aj o médiách. Pretože my sa tvárime tu, presne tak to platí o médiách. My sa tu tvárime často, že politici sú všetci rovnakí a takí, akí sú, a médiá sú geniálne. No nie sú. Každá oblasť spoločnosti je taká, aká je. Sú tam aj takí, aj takí. Nakoniec aj ten parlament je len zrkadlom spoločnosti. Čiže o médiách by sa tiež dalo veľmi, veľmi dlho hovoriť, akým spôsobom pravdivo, nepravdivo informujú, z akých dôvodov je to tak, z akých dôvodov je to onak. A vedel by som dlho hovoriť aj o novinách, ktoré ste viedli, aj o konkrétnych veciach. Čiže áno, súhlasím, len majme na pamäti, že proste v spoločnosti je to tak. Že to nie je tak, že, no, že politici sú zlí a novinári sú tí dobrí. Proste v každej jednej profesii sú aj takí a funguje to, aj nefunguje to a sú problémy, aj, je to aj lepšie, aj horšie. No, tak vzhľadom na to, čo sme si povedali, že na začiatku z tých 90. rokov, že aké to bolo tam všelijaké pri tých debatách a tie noviny, že tak všelijako vyzerali, tak si myslím, že sme sa posunuli. Ako? Ja som ten, ktorý vám povedal, že možno to vidíme príliš čierne, že ten úspech, ten príbeh Slovenska je úspešný príbeh. Tak je vo svete vnímam. Otázky. Počkajte, dám vám mikrofón. Dobre, tak ja by som sa spýtal pána Mikloša. Tri otázky. Dve veľmi jednoduché a tretia taká zložitejšia. Tá prvá. Či sa podľa vás Ukrajina z toho dostane? Či to bude úspešný príbeh ako pobaltské krajiny alebo Slovensko? Keby ste mali odhadnúť pravdepodobnosť, ako by ste odhadli? To je tá ľahká. To je taká jednoslovná teda. Tá druhá je, či si myslíte, že Saakašvili má šancu stať sa prezidentom ukrajinským? A tá tretia je, že keď by Saakašvili v Ukrajine, na Ukrajine presadil všetko to, čo v Gruzínsku, všetky tie nízke dane, pravicové veci, a takéto všetky tie veci biznisové a nízke dane a tak, či si myslíte, že Ukrajina by sa posunula výrazne vpred? Bol som v Gruzínsku a aj keď som si pozeral štatistiky, tak všetky tie veci, čo spravil Saakašvili, boli skvelé, čo sa týka ekonomiky, ale v ekonomickom raste to nikde nie je vidieť v štatistikách. Môžeme sa odhodnúť tak, že ak ma niekedy pozvete, tak ja prídem špeciálne na tému Ukrajina. Nie, lebo o tomto by som hovoril asi strašne dlho, tak ja sa môžem pokúsiť veľmi krátko, ale to bude, či Ukrajina má šancu, má ale, musí urobiť reformy. Pravdepodobnosť. Či urobi, to sa naozaj tak nedá povedať. Ja takto, čo sa udialo za rok a pol, sa spravilo rádovo viac ako predtým za vyše 20 rokov. Na druhej strane, skúste kurz, akože, možno ako bookmaker, tým, že koľko by ste tomu dali? Že áno, že má šancu. Nebulvarizujme to až tak. Dobre. Na druhej strane, oproti tomu, čo treba urobiť málo, a stále neurobili kritické množstvo zmien. Čiže naozaj ťažko povedať. Je to ťažké. Je to nesmierne ťažké. Čo sa týka Saakašviliho, práve preto, že tam chýba leadership, ownership a communication, to kľúčové, Saakašvili je jeden z mála, tam sú len traja politici, ktorí komunikujú a vystupujú ako lídri. Jeden je Saakašvili, ďalšia je Timošenková a ďalší je Liaško, čo je radikálne strane. Akurát, že tí dvaja bojujú proti každej jednej reforme, populisticky. Saakašvili tiež populisticky napáda najmä Jaceňuka a vládu z korupcie často nepodloženie a preháňa, ale zároveň bojuje za urýchlenie reforiem. Čiže on aspoň tú negatívnu energiu, ktorá tam obrovská, využíva ako keby v prospech reforiem a už dnes je najpopulárnejším politikom. A či to môže fungovať na Ukrajine? Obávam sa, že Ukrajina nie je Gruzínsko. On mal v Gruzínsku sám moc a s pár ľuďmi šikovnými naozaj tú krajinu zásadne zmenil. Na Ukrajine to bude určite zložitejšie, ale určite Saakašvili bude hrať významnú úlohu politickej budúcnosti Ukrajiny a má najvyššie ambície. Najvyššie, čiže buď premiérske alebo dokonca prezidentské. Ja nemám žiadne politické ambície. A nemyslím teraz... Ja radím, ale to bož už nie na Ukrajine. Ja radím ukrajinskej ministerke financií, ktorá je skvelá, mimochodom naozaj skvelá.
výnimočná. A ja nakoniec ani Saakašvili mám občianstvo a on nehovorí ukrajinské, hovorí rusky, ale on je totiž spolužiak Porošenka ešte zo strednej školy z Ukrajiny. To je super. Ale hovorím, na Ukrajinu, ak budete mať záujem, niečo zorganizujete, ak sa budeme vedieť dohodnúť na čase, tak veľmi rád prídem, pretože to je téma, o ktorej sa dá rozprávať. Ale ja som sa nepýtal, že či idete vy robiť tam nejak akože politiku, ale že, lebo budete tam chodiť dlho, že alebo to končí teraz s tým novým ministrom, teda s tým ministrom, čo odišiel. Ale tak faktom je, že už nie je isté, či dnes je piatok. Na budúci týždeň, v útorok, či ešte vláda bude, lebo bude hlasovanie o dôvere vlády. A viaceré možnosti sú možnosti predčasných volieb. Ale ja sa Ukrajine chcem venovať bez ohľadu na to, či tá vláda, ktorej radím, padne alebo nie. Spolu založil som taký ekonomický think tank na Ukrajine pred pol rokom asi s ďalšími dvoma spoluzakladateľmi, Ukrajincami, ktorí žijú na Ukrajine a už sa pekne rozbehol a proste chcú, inšpiroval ich príbeh Mesa 10, ktorá za Mečiara tu zmenila tú renomie. Hej, a toto, taká podotázka k tomu, keď sme pri tej Ukrajine, jak vám to tam príde teraz tak akože intelektuálna dynamika v rámci tých debat? Keď to porovnáte Slovensko, Mesa 10, koniec 90, alebo polka 90-tych, koniec 90-tych rokov a dnes v Kieve na Ukrajine, že... Na Ukrajine nie je problém, že by neboli vzdelaní, šikovní, inteligentní ľudia. Tam je problém, že ich až príliš veľa a všetci do toho chcú rozprávať. V tom zmysle, že napríklad oni proste v rámci vládnej koalície oni si hlasujú, ako chcú. A nielen preto, niektorí aj preto, že sú ovplyvnení možno oligarchami, ale niektorí preto, že oni proste sú presvedčení, že by to malo byť inak a nerešpektujú nejakú koaličnú, program koaličný a tam sa jeden z najreformnejších poslancov, novinár bývalý, chváli v televíznej debate, že ja som nehlasoval za program tejto vlády, ani za rozpočet som nehlasoval, nie ako ty. A pritom je členom klubu vládnej, najsilnejšej vládnej strany. Čiže Ukrajina je na 22. mieste na svete po vzdelanosti, podiele ľudí s terciárnym vzdelaním, ale až na 122. v strednej dĺžke života. Čiže Ukrajina nemá problém, že by mala málo vzdelaných ľudí, aký mnohí proste emigrovali, a NGOčky sú tam pomerne silné. Ale na NGOčky proste chcú robiť politiku, chcú do všetkého hovoriť. Čiže nie je tam to líderstvo, proste všetci hovoria do všetkého. A nie je tam ten drive. Ale je to demokratické. Je to veľmi demokratické, až príliš. Nie, v tom, keď som debatoval pred týždňom, vlastne tento týždeň, v pondelok som bol na takej konferencii v Kyjeve, jeden mi povedal, lebo ja som práve hovoril, že chýba líderstvo, že musí... A jeden mi hovorí, my nepotrebujeme líderstvo, Putin má líderstvo, my potrebujeme checks and balances. A to, čo my tu máme, sú checks and balances. Tak mu hovorím, vážený pane, ja som vôbec nemal na mysli líderstvo typu Putina, ja som mal na mysli líderstvo typu Thatcherovej, alebo Klausa, alebo podobných proste reformátorov. A hovorím mu, snáď si nemyslíte, že v Británii neexistoval systém checks and balances, keď Thatcherová presadzovala reformy. Čiže oni často proste toto chápu, akože to je dobré, že teda každý hovorí do všetkého a že tam nie je silná ruka. No ale nie je to dobré a ďalší problém je, že tam je duálny konštitučný systém, relatívne silný prezident, ešte silnejšie a zároveň vláda, ktorá by mala byť výkonná. Len jedno číslo poviem a to ilustruje všetko. Za minulý rok, prvý rok tejto vlády, veľmi reformnej, parlament schválil len 33% vládnych návrhov zákona. 33%, jednu tretinu. To je katastrofa. Demokracia. Poďte, no, poďte. Ďakujem pekne. Pán Mikloš, chcem sa opýtať, vy ste to Čenteša ste tak zahral do autu, že všetko ako keby bolo v poriadku, ale skúsme si spomenúť, že vlastne pána Trnku navrhoval jeden z poslancov SDKU a tu na kúsok od Martina. Takže tam niečo nebolo v poriadku a nikto nám to nevysvetlil. Pán Janiš, prečo navrhoval Trnku, keď ste mali spoločného? Ak je teraz príležitosť, tak skúste nám to vysvetliť. Ďakujem pekne. No, príliš ťažká otázka pre mňa, pretože naozaj neviem. Neviem, či mi budete veriť, alebo nebudete, ale neviem. Tejto otázke som sa nikdy ani nevenoval, takže som to neriešil ani vtedy. Neviem. Ale kľudne sa na to opýtať, lebo ja som sa na to, minule sme na to narazili niekde pri nejakej debate, kde nebol. To bolo v tej verejnej diskusii v Bratislave, nejaké kaviarni, kde sú. Kde nebol Mikuláš Dzurinda a ja som sa ho na to potom pýtal a on hovoril, že bude veľmi rád, keď ho pozvu niekde a že veľmi rád sa k tomu vyjadri.
To Janiš teraz? Či nie, Durinda. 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 A tak možno ty vieš. Ty si šéf-redaktor denníka N. Nikto nevie. Ty si sa tomu venoval určite. No tak nie... Čiže najprv, že neúplne vám verím, že ste to naozaj úplne... Joy, to išlo úplne mimo vás, lebo to sa mi nezdá. Neišlo to tak cez mňa, aby som to vedel vysvetliť. Dobre, to už je uveriteľnejšie. Ale... čiže... no, veď, ale to je, v tej otázke, vy ste to vlastne už povedali aj počas tej prvej repliky, čiže časť SDKU sa postavila za Čenteša, časť zjavne mala nejaké iné alternatívne nápady. A teraz ja neviem vôbec, netuším, že či to išlo z hora, z dola, z práva, z ľava, netuším. Iba to hovorí o tom, v akom stave SDKU v tom čase už bola, to je podľa mňa dostatočne ilustratívny príklad. A pán Mikloš nevie, no. Ja som povedal, čo som povedal. Ďalšie otázky, nech sa páči. Možno. Ja som sa chcel zeptat na jednu vec. Byla tady řeč o těch, že nejsou nové tváře v politice. A sú, ale... No, ale zkrátka, jestli ještě vůbec ty politici to řízení mají ve svých rukách a stále častěji se setkáváme s tím, že v podstatě je to záležitost nějakých těch finančních skupin, Penta, GNT a podobně. A, takže kdybyste se vyjádřili k tomu, jak to vidíte vy? Čiže taká klasická otázka. Prepáčte, ja to doplním, lebo presne som mal tú istú myšlienku, som sa chcel pána Mikloša opýtať, že v podstate dnešná vládna strana Smer, vlastne za ňou sú tie finančné spoločnosti a veľkí manažeri veľkých podnikov a držia to vlastne peniazmi. Takže či vy ako vaša strana alebo vaše nejaké hnutie, či ste boli vo vláde, či vás tiež držali takíto veľkí manažeri alebo veľké podniky. Toto mi je tak záhadou, že vlastne, ja si myslím, že Smer preto má tú presilu, lebo ho drží tá ekonomika. Tie veľké podniky ho držia. Tak ako ste boli na tom vy? S určitosťou viem povedať, že sme boli slobodní z hľadiska rozhodovania. A že sme prijímali rozhodovania tak, aby sme naplňali ten program, ktorému sme sa zaviazali. Čo samozrejme neznamená, lebo každá politická strana proste musí žiť, potrebuje prostriedky a to je faktom, ktorý nakoniec vedia všetci, aj tí, ktorí tvrdia, že nie, že je veľmi ťažké tie prostriedky získavať. Je to ťažké aj preto, že keď niekto dá aj oficiálne, tak potom je samozrejme pranierovaný a podozrievaný a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže aj tí, ktorí by dali prostriedky oficiálne, ich nechcú dať oficiálne, pretože by vedia, že by to bolo spojené s problémami. Čo zároveň znamená, že žiaden predseda žiadnej strany alebo vedenie strany nemôže zaručiť 100%, že či príjmy alebo všetky príjmy sú 100% dokladovateľné. Čo samozrejme vytvára rizika. Ale to je fakt, ktorý platí, opakujem, pre každú stranu. Ak sa akákoľvek strana bude tváriť, že to tak nie je, tak nebude hovoriť pravdu. Za kľúčové považujem, či tá strana, a to sa dá nakoniec dokázať tým, čo robí, tým, aký program presadzuje, aké zmeny zákonov presadzuje, či otvára niekomu biznisy alebo nie. Napríklad pri obnoviteľných zdrojoch firmy pána Prhela, neviem aké, a pri IT obstarávaniach a pri kdečom. Ten problém je v tom, podľa môjho názoru, že sa nevytvorili jasné pravidlá, podľa ktorých by mohli strany naozaj fungovať, pretože som povedal, aké sú dôvody, že nemôžu. A tento priestor tam evidentne teda vždy je. Ale veľmi je dôležité, do akej miery sa to vedenie strany z hľadiska presadzovania toho politického programu je slobodné alebo nie je slobodné. Ak niečo funguje ako akciová spoločnosť, a to nakoniec povedali viacerí zakladatelia alebo tí, ktorí boli pri tom, keď sa Smer zakladal, tak je to zlé. No a ten zásadný problém potom je, že ja keď som Leškovi Balcerovičovi napríklad rozprával o tom, že existuje nahrávka hlasu podobného Ficovi, ktorý hovorí o zháňaní vlastnou hlavou, a on sa nás pýtal,
No a čo sa potom stalo? Ja hovorím, nič. No, akože nič. Akože, že v vyhral Polsku, voľby. On mi tvrdil, že keby sa toto stalo v Polsku, že ten politik je proste navždy pochovaný. Čiže ten problém je aj v tom, ako to vlastne ten elektorát potom vníma a odmieta. Alebo mu je to jedno. A tam sú dva problémy. Prvý súvisí s tým, že keď vznikne atmosféra, že aj tak sú všetci rovnakí, tak potom to nahráva tým, ktorí naozaj sú. A druhý problém je, že áno, tie stredopravé strany majú náročnejších a kritickejších voličov, ktorým to o mnoho viac vadí. Taká podotázka, že čo je s Gabrielom Palackom? Neviem, už som ho dlho nevidel, takže neviem. Co sa smiete? Ale je na Slovensku? Tiež o ňom dlho nebolo počuť vlastne. On bol v Londýne v tej banke a on tam išiel vlastne... On bol váš nominant, nie? Ešte? Ja by som chcel spýtať pána Kostolného, ale možno bude mať k tomu, čo povedať aj pán Dubeci a pán Mikloš. Ako vnímate takú rastúcu nedôveru voči tradičným, mienkotvorným médiám, hlavne asi u mladej generácie, ja to tak subjektívne vidím, že čo sú také, môžeme to vidieť aj kvôli ruskej propagande, ktorá sa na nás valí, že prečo, ako vidíte dôvody, že prečo ľudia akože prestávajú dôverovať a majú nejakú určitú skepsu voči mainstreamu, by som povedal. No, je viacero dôvodov, čiže jeden dôvod sú tie médiá, pretože to je jednoznačne tak, že médiá robia chyby a nedokážu všetko zvládnuť dobre, čiže my sami dávame dôvod na to, aby potom o nás hovorili, že teda sme tiež nedokonali a samozrejme, že nie sme, čiže my sami určite politici, ktorí z toho urobili trendovú záležitosť, v tom je samozrejme, že majster športu, premiér Fico, ale robia to aj ostatní. Jednoducho je to... Čo máš na mysli, že urobili? No, že urobili z médií ako keby vinníka, nepriateľa, súpera. Dalo by sa povedať, že tak ako vadí úplne oprávnene politikom, že sa hovorí, že všetci sú rovnakí, tak to isto robia politici s médiami, že jednoducho hovoria, že paušalizujú, generalizujú, že tie médiá zlyhávajú a že nie sú dobré. Čiže to je ďalší dôvod určite. A potom ďalší dôvod je ten, že absolútne sa zmenila mapa. Tá mediálna mapa, ten terén je úplne iný, ako bol pred pár rokmi, čiže pred tými ešte s 10 rokmi, ale dajme tomu, keby sme sa vrátili späť na začiatok, ako sme sa rozprávali tu na začiatku 90. rokov, no tak ste mali rádio, televíziu a pár denníkov. A to bolo všetko, tam sa odohrával celý priestor. A teraz sa to tak rozšírilo, rozvrstvilo. Máte tu jednoosobové médiá, alebo teda ľudí, ktorí na Facebooku dokážu pútať pozornosť a pritom jednoducho je to strašne pestré, neprehľadné, ťažko sa v tom človek orientuje, ale tak to je, to nie je jednoducho slovenské špecifikum a tak to je. Ja som v tomto nakoniec optimista, pretože si myslím, že to je v skutočnosti príležitosť pre... Volať ich tradičné médiá už je vlastne zbytočné, pretože aj tie tradičné médiá používajú úplne nové prostriedky, ako fungujú, ale vlastne nakoniec je to príležitosť pre médiá, ktoré používajú tradičné postupy v zmysle overovania informácií, snahe písať pravdu, snahe nenaháňať iba atraktívnosť s škandálmi, blbosťami. Si myslím, že nakoniec vznikne potreba, alebo teda požiadavka, aby také niečo bolo aj v tom svete Facebookov a mobilných telefónov a všetkoho toho. Ale určite to bude tak, že súperíme teraz s oveľa viac hráčmi, ako sme súperili pred 15-20 rokov. Pán Mikloš, na vás tá otázka, prepáč Martin, len ešte, že vám vtedy, keď ste robili tie reformy, že mne to vtedy tak prišlo, že napríklad to SME, že veľmi pomáhalo tomu communication vášmu. Vy ste mali vlastne médiá na svojej strane. Oni boli vždy vaši v podstate, že
okrem teda otvorenia nejakých nepriateľských, čo ako keby a priorných, ale vnímali ste to tak? Alebo je to môj mylný dojem? V zásade áno, ale teraz hovoríme o najmä dvoch Dzurindových vládach a hovoríme o ekonomických témach. Ale ten dôvod nebol, pretože by... Ten dôvod bol jednoducho preto, a to priznávali aj naši súperi, že my sme dokázali v tých 90. rokoch za Mečiara v tom think tanku Mesa 10 ďalších, lebo to nebol len ten balen Mesa 10, to bol Hajkov inštitút a Evgenov Jurzicov. My sme jednoducho dokázali presvedčiť tých novinárov, že tá naša koncepcia reformovania, tá liberálna koncepcia, že je naozaj reálna a neexistovala protiváha, ako keby. Že neexistovala alternatíva. A to oni sami priznávajú, že neexistovala. Takže tí novinári jednoducho boli presvedčení. Teraz mám na mysli najmä ekonomických novinárov, čo sa týka reforiem. Ale ja keď som hovoril, tak som mal na mysli niečo iné. Ja, klasika ešte k tomu, čo povedal Matúš, že k tomu rozvrstveniu ešte chýba veľmi to, že na školách sa neučí vôbec nejaké kritické myslenie alebo nejaké ešte nebodaj nejaké chápanie mediálne alebo niečo podobné, fakt ako na občianskej výchove by to mal byť normálna súčasť toho. A v tom svete putinovskom, kde sa všetká pravda má relativizovať, je dosť podstatné to, aby ľudia chápali rozdiel medzi hoaxovou stránkou z Ruska a editoriál s obsahom mienkotvorného denníka, hej, čo nechápu. Nebolo by bývalo akože úplne všetko inak, keby vy ste sa vtedy nestal minister privatizácie, ale minister školstva? Nepredsedoval. A prečo ste nešli ako minister školstva, aspoň sa tak akože hovorilo po Bratislave v tom 2010? Nechceli ste vtedy sa stať? No? V 2010. To bolo Sulík tak, že... mali za financa... Ak by Sulík bol chcel byť ministrom financií, tak by bol, pretože bol predsedom druhej najsilnejšej strany. Len on sa rozhodol, že pôjde na šéfa parlamentu. Čiže zrejme, ak by sa bol Sulík stal ministrom financií, tak zrejme ja by som bol asi možno ministrom školstva, neviem. Nechceli ste byť? Chcel som radšej byť ministrom financií ako predsedom vlády. Povedal. On to povedal. Povedal niekde. Viackrát to povedal. Mám kostnili všetko, čo tu hovorí, myslím. Ale ty spolo, že nie si cynik. Čo je na to cynické sa spýtať, keď... Ešte také dve otázky dajme, no. No. No, veľmi negatívne. To, akým spôsobom teatri, na teatri sa zrejme pýtate, a robí. Ja mám s tým aj osobnú skúsenosť, ktorá sa mi stalo pred... A to bol už teraz, počas tohto volebného obdobia. Ma pozval pán Bielik do svojej relácie a ja som povedal, že OK, až s kým pôjdem, že s Kažimírom. Tým dobre. Potom mi volal, že to je Kažimír nie, ale že štátny tajomník. Nie, ešte tam bol ešte vtedy Pellegrini, myslím. Pellegrini, myslím, že tam bol. Hovorím, dobre. A potom mi volal, že ani ten nemôže. A ja mu hovorím, pán Bielik, nie, že nemôžu, proste nechcú. No tak keď nechcú, tak ma pozvíte samého. Nie, to je proti našim zásadám a princípom. A ja si večer na to nepozerám, ale náhodou som prepínal večer. A v ten deň, na ktorý ma pozýval a nepozobral ma samého, tak tam sedel Kaliňák sám a proste rečne. Takže na ilustráciu. Môžem k tomu, tá trojka, inak nemáš, Matúš, ty pocit, že to je kúsok, že preceňovaný vplyv tej televízie, respektíve, že to je tak ako, mám pocit dokonca, že biznis model tej televízie je to, že ona predáva zdanie toho, že človek je videný na televízii, ktorá má akože veľmi malý reach reálne a má tam tlačovky a tak a zaplatia, ale reálne to nemá efekt, lebo napríklad ja, čoho by som sa oveľa viacej bál, že ten vplyv tých súkromných rúk slovenských alebo regionálnych na médiá
bude nebezpečný vtedy, keď Markíza a podľa mňa Ringier, teda akože keby tieto dve vydavateľské domy sa akože dostali do nejakého lokálneho područia, lebo podľa mňa reálne, že to sú dve médiá, ktoré akože vedia už veľmi akože hýbať vecami a to je, chvála Bohu, ešte tie sú relatívne príčetné a držia sa bokom týchto vecí viac či menej. Áno, áno, ale, akože, ale skôr akože napríklad z môjho teda ešte to vnímanie, ešte keď som bol na tej druhej strane tohto celého sveta, že to bolo vždy tak, že akože tie mienkotvorné médiá sú tie, ktoré akože nastavujú tú agendu a potom keď si to všimnú tie veľké, tak to potom zoberú alebo nezoberú. Ale sa nás urobili, alebo teda pomohli. No ešte uvidíme. Pán Miko, ktoré noviny čítate? Tak ráno si zapnete internet a... Aby sa to neskreslilo, keď mi to budete držať, vy viete. Nie, čítam na internete noviny, už si ich nekupujem. Chvíľu som nečítal žiadne a teraz čítam Sme a sem tam aj Denník N. Ktorý je prvý, že čo si otvoríte ráno? To je taková... Vždy, že to striedam. Ja to striedam. A niekedy si otvorím aj topky. Ako topky, ako prvé? Jasné, nie ako prvé, hovorím, niekedy si otvorím topky. Na internete je to rýchle, viete. Ale prvé sa pýtam, že zvyk, že zvyk. Nemám taký zvyk, že by som si ráno otváral jedny prvé, nie. Ale čítam aj české noviny napríklad. Uh-huh. A musím povedať, že vnímam stále veľký rozdiel kvalitatívny medzi českými a slovenskými novinami. Prospech českých. A ktoré české? Lidovky čítam najčastejšie. Uh-huh. A že Lidovky sú ďaleko pred denníkom N? Podľa mňa áno. Posledná. Ja sa ešte opýtam na jednu vec, ktorá má pri tej téme, že strach. Tak moja vec, ktorá teraz prichádza a viacerí moji kamaráti sa tiež o tom zmienili, že ten strach prichádza z toho, že môžeme voliť nejaké strany, alebo teda môžeme si vybrať len medzi stranami, ale už potom vlastne tí ľudia, ktorí nejakým spôsobom nás zaujímajú, nejakým spôsobom nás oslovili, sú rozhádzaní po tých stranách. A treba, keď sme pri strane Most Hit, že ja som bol po tom, ako hlasovali s Ficom, rozhodnutý, že no kurňa, tak toto sa nedá. To s takýmto človekom sa niekto spojí, hej, že a takto nám osekajú naše slobody a tuto nastáva nejaký strach, ale teraz keby som to prehnal, hej, že už nebudem nikoho, hej, tak vlastne v podstate toho Fica zase zvolím. Hej. A teraz moja otázka je, nenastal už čas nejakým spôsobom úplne zmeniť ten volebný systém, ako je na Slovensku, lebo je to nejaká zase len nejaké dedičstvo z toho, že ako to bolo za prvej republiky a v podstate ten volebný systém, ktorý máme na Slovensku, vznikol, ak si dobre pamätám, ten rozhovor alebo teda úryvok z toho, čo hovoril Peter Pithart, tak to vzniklo len v aute, akože že náhoda, že proste pár politikov sedelo spolu v aute a povedali si, že no dobre, tak bude pomerný volebný systém. Tak to, ono, není to vlastne tá vec, čo Mečiar zmenil tesne pred voľbami? Že to ešte odtiaľ máme, že? Áno. Že to je... Ty si taký na to, machera si. Neviem, že sa tak zliada často k tomu, že sa zmení volebný systém a všetko bude iné a ľudia budú lepší a tak, ale ako ten... Akože to je len spôsob voľby tých ľudí a až pokiaľ sa ideme baviť o zmene volebného systému, tak ono by sa to nemalo diať bez toho, aby niekto povedal, že čo je ten konkrétny problém, kvôli ktorému ho on chce meniť. Vy ste povedali teda to, že sú rôzni ľudia v rôznych stranách, ktorí sa vám páčia, nemôžete skruškovať krížom tými stranami. Akože existujú veľmi zo pár prípadov krajín, kde sa to dá robiť, ale myslím si, že žiadna zmena, ktorá by reálne na tom Slovensku by sa riešila, napríklad nejaké regionálne volebné obvody, tak ona by nevyriešila to, že aj stranická centrála by nominovala no nie jednu kandidátku, ale 8 kandidátok, alebo aký bol jednomandátový obvod, tak vy by ste tu ako nerozhodovali teraz o tom, že kto bude ten váš kandidát a dokonca by ste boli väčšina populácie z definície, teda väčšina minus... by rozhodla o tom, že kto koho bude zastúpať a tá menšina by nemala vôbec žiadne slovo v tom. Viete, že to je teraz akože hociaká reforma, ktorú by sme si povedali, tak bude mať nejakú
nejaké proste negatíva nejakých ľudí, ktorým sa to veľmi nebude páčiť. Ale napriek tomu si myslím, že je čas sa veľmi baviť o tom, že ak je nejaký problém v tom, ako funguje parlament. Z mojej skúsenosti, ktorý som videl zvonku, tak je to to, že je tam naozaj menšia väzba medzi tým poslancom a nejakým konkrétnejším obvodom. Ako naozaj to je extrémne, že 5 miliónov ku 150 a je to úplne rozmelnené a na to existujú spôsoby, ako to meniť. A druhá je tá, že tam existuje veľmi veľký vplyv ako keby tých stranických centrál na to, ako presne kto sa tam dostane do toho parlamentu, kto nie. Teda nejaká väčšia voľnosť v tom, aby to kružkovanie bolo ako keby absolútnejšie, než je teraz. To znamená, že nejako podporiť väčšiu možnosť tej personalizácie. To voľby, to je to, čo si ja myslím. Ale vravím, že hoci kedy, keď sa človek ide zamýšľať nad zmenou voľbného systému, nech si povie, že čo chce meniť a potom nech si to dovedie do dôsledkov aj, že či to dokáže urobiť a čo budú všetky tie negatíva, ktoré to s tým prinesie. Ten systém má, ale systém proste zmenou voľbných pravidel nezmeníme. Je to oveľa viac vecí. Vy ste to aj pomenovali vlastne v tých dvoch bodoch, že toto sú asi tie dva body, že ktoré mne najviac vadia, aj že to malá spätná väzba. No. Hej, ale napriek tomu, akože keď je potom nejaký, pardon, že nejaký kolesík, tak akože toho kolesíka nevyriešiť, akurát to zvolíte, akože pokiaľ tie strany sú také, povedať, celková tá politická kultúra je taká, že sa to akceptuje tak ďalej, tak on sa tam asi dostane, hej. On bude väčšia šanca, že sa tam dostane viac iných ľudí, hej. Dobre, no pán Mikloš musí ísť, takže pomaly to skončíme. Ja to len posledná poznámka, že... že v poriadku len. Nie, lebo hovoríte, že je čas. A ja musím ísť, to nie len pán Mikloš. No dobre, však už všetci, že už musíme všetci ísť. Ale ešte predtým, akože jedna poznámka odo mňa, lebo mi to príde, že už je čas. Že ja si myslím, lebo je taká vec, máme výročie vlastne, malo sa to spomínať teda vôbec. V apríli 1946 boli v Československu voľby a na Slovensku vyhrala Demokratická strana. Vaša strana vlastne, áno, vaša strana. A prečo vyhrala tá Demokratická strana? Vy viete sám, asi viete, že oni dokázali vtedy vlastne zjednotiť všetky tie malé strany do tej jednej veľkej, že oni ako urobili tú opozíciu proti komunisti boli vtedy, tak jak dnes vlastne tá situácia je rovnaká, ten súper. A to je taká, mne to príde akože pekná historická analogia, na ktorú sa úplne zabúda, na to, že my tu vlastne máme tú Demokratickú stranu a že vlastne kde ona skončila v týchto voľbách po tých 60 rokoch. My ich máme dokonca viac. No. Čiže toto, tým som chcel vlastne tak ako vytiahnuť toto milé výročie 60-ročné. 70-ročné, áno. Čas letí. A že vtedy fakt, akože že to je proste, odtiaľ sa vlastne, to je vlastne veľký dátum pre slovenských dejín, niečo podobné tým voľbám v septembri 98. Tak týmto by som chcel vlastne upriamiť vašu pozornosť aj do minulosti na tie voľby. Však není, existujú proste zdroje optimizmu v tých dejinách, keď už nie sú v našich súčasných časoch. Ďakujem, že ste prišli vy a hlavne, že ste prišli vy. Bol tu Martin Dubeci, Ivan Mikloš a Matúš Kostolný. Dobrú noc.